Vážení poslanci, vážení občania, milí hostia. Vítam vás na 24. zasadnutí obecného zastupiteľstva v Mostskom Svetom Jure. Počet prítomných poslancov 8, neprítomná poslankyňa Veka Kolárová. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Program dnešného zasadnutia je nasledovný. Poprvé otvorenie, po druhé upozornenie prokuratúra PLD 72/21/2205-3 prerokovanie zákonnosť v postupe obce Mostský Svätý Jur pri ustanovení podrobností o organizácii miestneho referenda. Po tretie, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Mostský Svätý Jur číslo 1/2021 o organizácii miestneho referenda v obci Mostský Svätý Jur. Po štvrté, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Po piaté, zrušenie uznesenia číslo 310/2021 schválenie investičného zámeru Štvrtovej Stranice. Po šieste, odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a názory a podnety obyvateľov obce. Po siedme, zrušenie uznesenia číslo 303/2021, schválenie spôsobu financovania formou predfinancovania pre projekt zlepšenie technického vybavenia učební základnej škole s materskou školou Mostský Svätý Jur. Po osme, zrušenie uznesenia číslo 154/2020, vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov. Po deviate, záverečný účet obce Mostský Svätý Jur a rozpočtové hospodárenie za rok 2020. Po desiate, stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce. Po jedenáste, správa nezávislého auditora za auditu účtovnej uzávierky k 31.12.2020. Po dvanáste, správa o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2020. Po 13. opätovné schválenie uznesenia číslo 305/2021 správa hlavného kontrolóra z kontroly číslo 3/2021. Po 14. rôzne, po 15. záver. Na základe prečítaného programu navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Mostskom Svätom Jure schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva v Mostskom Svätom Jure konaného dňa 31.5.2021 znení, ako vám bol predložený. Poprosím hlasovať, kto je za. Zahlasovali všetci poslanci 8. Za členov Národnej komisie navrhujem magistra Jozefa Baláža a Martu Hronkovičovú. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Mostskom Svätom Jure schvaľuje za členov Národnej komisie magistra Jozefa Baláža a Martu Hronkovičovú. Poprosím hlasovať, kto je za. Zahlasovali všetci 8 poslanci. Za overovateľov navrhujem magistra Branislava Baláža a magisterskú Zuzanu Obernaverovú. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Mostskom Svätom Jure schvaľuje za overovateľov zápisnice magistra Branislava Baláža a magisterku Zuzanu Obernaverovú. Poprosím hlasovať, kto je za. Všetci 8 poslanci. Zapisovateľkou na dnešnom rokovaní bude pani Martina Cikorová. Druhým bodom programu je upozornenie prokuratúra PD 72/2021/2205-3 zákonnosť postupe obce Mostský Svätý Jur pri ustanovení podrobností o organizácii miestneho referenda podľa paragrafu 4 odsek 3 písmena M a odstavca 5 písmena A 4 bod zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení zmeny neslušných predpisov. Dávam slovo pánu prokurátoru. Ďakujem. Dobrý večer, ešte raz prajem vážne pani poslanky
poslanci a ženy prítomní. By som dlho nezdržoval, tak ako to býva zvykom, nie som tu prvýkrát, moja účasť je odmenená na tento bod. Úvodom v krátkosti poviem, že tak ako tradične a každoročne aj v tomto prípade okresná prokuratúra Senica vykonávala tematickú kontrolu udržovania zachovania zákonnosti, pričom teraz bola zameraná na prijatie tzv. Povinných VZN, pričom bolo zistené, že vo viacerých prípadoch, okrem iného aj v prípade obce Božský svätý Jur, nebolo doposiaľ prijaté všetko nariadenie organizácií, podrobnosti organizácií miestneho referenda, ktoré je tzv. Obligatórne povinný, ktoré sa nariadením a to znamená, ktoré musí každá obec prijať asi pred účinnosťou 1. apríla 2018. Doposiaľ táto povinnosť splnená nebola, vyplýva z ostatnej spoločnej novelizácie zákona o obecnom zriadení. Po tomto zistení bolo mojou povinnosťou reagovať na zistenie protiprávnych stav spôsobom, že som podal a bol povinný upozornenie prokurátora označenie spisovej značky, o ktorom som konštatoval porušenie citovaného ustanovenia pre 44. bod zákona o obecnom zriadení. Tento skutkový záver nebol obcov rozporovaný, bolo potvrdené, že také VZN prijaté nie je. Uvedený záver bol potvrdený aj aktuálnym postupom, kde som zastúpil sa, keďže v ďalšom rozhodnutom bude schválené takéto súd stavebného nariadenia. Z tohto dôvodu považujem poradné upozornenie prokurátora, krátko takto zhrnuté, za dôvodné a navrhujem, aby vôbec sa zastúpil jednak prerokovalo toho upozornenie prokurátora, zobralo ho také navedomie, v každom prípade vyvolovalo mu a prerokovalo následne všeobecné záväzné nariadenie a organizácia, organizácii miestneho referenda v obci Borský svätý Jur. Je dôležité, aby pre každý prípad zákonných dôvodov bolo takéto všetko záležené nariadenie prijaté, keďže nedá sa ani náhodou odhadnúť, kedy vznikne potreba realizácie miestneho referenda, najmä s ohľadom na možnú petíciu obyvateľov obce a pre tieto prípady to musí byť pripravená zákonný dôvod takto referendum usporiadať. Preto je to teda rezistencia nevyhnutná. A v prípade, že boli nejaké otázky, tak samozrejme som mal pobyť a pripravené na nejaké zároveň. Ďakujem. Ďakujem. Máme to nejakú otázku? Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure OA verie na vedomie upozornenie prokuratúra okresnej prokuratúry Senica spisová značka PD72/21/2205-3 do dňa 29.4.2021 na porušenie paragrafu 4 odsek 5 písmena a 4. bod zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov pri ustanovení podrobnosti o organizácii miestneho referenda spôsobnosťou na území obce Božský svätý Jur. Po B vyhovuje upozornenie prokurátora o okresnej prokuratúry Senica spisová značka PD72/21/2205-3 zo dňa 29.4.2021 na porušenie paragraf 4 odsek 5 písmena a 4. bod zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov pri ustanovení podrobnosti o organizácii miestneho referenda s osobnosťou na území obce Božský svätý Jur a prerokuje VZN obce Božský svätý Jur číslo 1/2021 o organizácii miestneho referenda v obci Božský svätý Jur. Dávam hlasovať za uznesenie. Zahlasovali všetci 8 poslanci. Týmto ďakujem. Ďakujem pekne za prerokovanie a teda vyvolenie úplne prokurátora. Poprosím vás zaslanie do výpisu uznesenia alebo iného uznesenia ako by vás zvykom a prajem ešte zdárny priebeh k vyššiemu rokovaniu. Ďakujem. Ďakujem. Takže ďalším bodom programu je všeobecné záväzné nariadenie obce Borský svätý Jur číslo 1/2021 o organizácii miestneho referenda v obci Borský svätý Jur. Uvedené VZB
Bolo vyvesené na úrodnej tabuli dňa 14.5. Bolo zverejnené na webovom sídle v tom ešte deň aj na elektronickej úradnej tabuli. Boli doručené 4 pripomienky, ktoré boli zapracované. Chce sa ešte niekto spýtať ohľadom daného VZN niečo? Takže dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Božstva Svätom Jure schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie obce Božský Svätý Jur číslo 1/2021 o organizácii miestneho referenda v obci Božský Svätý Jur. Kto je za? Poprosím hlasovať. Zahlasovali všetci 8 poslanci. Ďalším bodom programu je kontrola plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení bola vykonaná 25. mája 2021. Uznesenie číslo 154/2020. Vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov čiastočne splnené v evidencii. Obecné zastupiteľstvo Božstva Svätom Jure schválilo poverenie hlavnej kontrolky na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu z našej obce. Kontrola by mala obsahovať periodicitu odvozov a kým bol odvoz realizovaný. Podmienky, oprávnenosť, účtovanie nákladov, kontrolný orgán pri výkone týchto služieb, aké príjmy mal vec zo zhodnotenia komody, sklo, elektroplasty, železo. Detailnejšia kontrola by sa mala týkať v roku 2019 a za roky 2018 a 2017 bežná kontrola, teda celková suma za odpad ročne. Príjmy zo zhodnotenia odpadu. Dňa 28.6.2020 zaslala hlavná kontrolórka čiastku správu číslo 1 z komplexnej kontroly odpadového hospodárstva. Celú komplexnú kontrolu mala hlavná kontrolórka pani Volečíková Iveta predložiť do 21.9.2020. Správa nebola predložená. Pani Volečíková bola vyzvaná e-mailom dňa 18.11.2020 starostkou obce k predloženiu kompletnej správy z kontroly odpadov. Hlavný kontrolór pán Rastislav Dropa predložil návrh správy z kontroly číslo 3/2021. Kontrola zvolných dodávateľov za vývoz odpadu. Uznesenie číslo 179/2020 vypracovanie návrhu zásad hospodárenia obce splnené. Obecné zastupiteľstvo Božstva Svätom Jure doporučilo obecnému úradu v spolupráci s komisiami vypracovať návrh zásad hospodárenia obce do 31.10.2020. V tohto času obecný úrad spracoval návrh zásad hospodárenia obce, ktorý bude prekonzultovaný s komisiami obecného zastupiteľstva. Do zásad hospodárenia obce budú zapracované pripomienky okresného prokurátora. Obecný úrad vypracoval návrh zásad hospodárenia nakladania s majetkom obce do obce Svätý Jur, ktorý bol zverejnený na úradnej tabuli a webovej stránke obce dňa 1.4.2021. Uznesenie číslo 74/2020 návrh spoločenskej zmluvy v evidencii zrušené. Obecné zastupiteľstvo Božstva Svätom Jure poverilo dočasnú komisiu, aby v spolupráci s právnikom a potenciálnym partnerom vypracovali návrh spoločenskej zmluvy a stanov rozvojového podniku, ktoré budú predložené obecnému zastupiteľstvu na schválenie čo najkračom možnom termíne s ohľadom na súčasnú situáciu. Dočasná komisia oznámila, že budú prebiehať rokovania, kde budú mať každý poslanec možnosť predložiť svoj návrh. Následne sa v spolupráci s právnikom a potenciálnym partnerom vypracuje návrh spoločenskej zmluvy a stanov rozvoja podniku. Doteraz žiadne podklady neboli predložené, predmetné uznesenie bolo zrušené na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 19.4.2021. Uznesenie číslo 232/2020 predloženie doplneného paspotu dopravy v evidencii. Obecné zastupiteľstvo Božstva Svätom Jure žiadalo obecný úrad o predloženie doplneného paspotu dopravy o bezpečnostné prvky zabezpečujúce vyššiu bezpečnosť obyvateľov na určených miestach na mailu z 12.8.2020 od pána Dušana Budeca podľa nákresu Púšťa Stonky
dopravného inžiniera pána Vachelu sme obdržali vyjadrenie, že v prieľu doplňovania pasportizácie nastala zmena vyhlášky 30 vyhlášam ministerstva vnútra Slovenskej republiky 17.2020 k dopravnom značení, ktoré platnosť je od 1.4.2020. Celá dokumentácia pasportizácie dopravného značenia bola prepracovaná a zaslaná na okresný dopravný inšpektorát dňa 23.9.2020 a opäť bola preposlaná 27.10.2020. Mailom sme požiadali o informáciu schválenia. Pracovník policajného zboru musí sa bolo pracovne schopný postupne riešiť pracovné záležitosti. My sme mu telefonovali a opäť sme museli predložiť žiadosť o vyjadrenie stanoviska k predloženému pasportu. Takže to už je koľkýkrát. Uznesenie číslo 240/2020 vyjadrenie vlastníkov dotknutých pozemkov parcely číslo 121/1 a 123/1 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo vo Sopotom bude žiadalo obecný úrad, aby v prípade, že sa vlastníci dotknutých pozemkov nevyjadria do 30.9.2020, podal obecný návrh na vyvlastňovacie konanie. Obdržali sme vyjadrenie vlastníkov, okrem pána Sameka a pána Samekovej, že súhlasia s navrhovanou sumou. Podľa vyjadrenia poslankyne Martiny Hrnčovej prebieha rokovanie so spolu s plnomocnenými zástupcami vlastníkov dotknutých parciel. Na obec bola doručená cena znalca. Uznesenie číslo 261/2020 a zrušenie uznesenia číslo 155/2020 odmena hlavnej kontrolórke je podpísané. Uznesenie bolo podané na riešenie na okresnú prokuratúru Senica, zatiaľ sme neodržali stanovisko. Uznesenie číslo 288/2021 upozornenie prokurátora PR 158/2020/2205 pomočka 3 pre rokovanie uznesenie číslo 57/2010 splnené. Obecné zastupiteľstvo Horsko Svetom Júre vyhovel upozornenie prokurátora okresnej prokuratúry Senica spisová značka PR 158/2020/2205 pomočka 3 zo dňa 25.2.2021 proti uzneseniu obecného zastupiteľstva obce Bolský svetlý číslo 57/2010 prijatému na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 8.11.2010, ktorým boli schválené zásadné hospodárenia na prodania kmejkom obce Bolský svetlý úr, ukladá obecnému úradu pripraviť návrh zásad hospodárenia na prodania kmejkom obce Bolský svetlý úr tak, aby tieto obecné zastupiteľstvo Bolskom svetom Júre svojom sú zrušení uznesenia obecného zastupiteľstva obce Bolský svetlý úr číslo 57/2010 od dňa 8.11.2010 schválilo najneskôr do 19.4.2021. Obecné zastupiteľstvo dňa 19.4.2021 schválilo zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Bolský svetlý úr po zapracovaní 16 pripomienok, ktoré boli doručené a zrušilo uznesenie obecného zastupiteľstva obce Bolský svetlý úr číslo 57/2010 od dňa 8.11.2010. Uznesenie číslo 292/2021 upozornenie prokurátora PD 150/2020/2205/2 pre rokovanie uznesenie číslo 13/2015 rokovací poriadok obecného zastupiteľstva splnené. Obecné zastupiteľstvo Bolskom svetom Júre vyhovelo upozornenie prokurátora okresnej prokuratúry Senica spisová značka PD 150/2020/2205/2 zo dňa 1.3.2021 proti uzneseniu obecného zastupiteľstva obce Bolský svetý úr číslo 13/2015 prijatenie na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 23.2.2015 ktorý bol schválený rokovací poriadok obecného zastupiteľstva vo Svetom Júre ukladá obecnému úradu pripraviť návrh rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva vo Svetom Júre tak, aby tento obecné zastupiteľstvo vo Svetom Júre spolu so zrušením uznesenia obecného zastupiteľstva obce Bolský svetý Júr číslo 13/2015
zo dňa 23.2.2015 schválilo, najneskôr do 19.4.2021. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svetiu dňa 19.4.2021 schválilo rokovací poriadok obecného zastupiteľstva Dolského Sveta Jure a zrušilo uznesenie obecného zastupiteľstva obce Dolský Svetiu číslo 13.2015 zo dňa 23.2.2015. Uznesenie číslo 298/2021 program rokovania obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Borsko Svetom Jure schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva Borsko Svetom Jure konaného 19.4.2021. Uznesenie číslo 299/2021 doplnenie programu alebo zmena rozpočtu číslo 1/2021. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svetiu schválilo zaradenie do programu bodu zmena rozpočtu číslo 1/2021 za tretí bod programu. Uznesenie číslo 300/2021 schválenie členom návrhovej komisie. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svetiu schválilo za členom návrhovej komisie Dušana Vidica a magistra Juraja Sivlára. Uznesenie číslo 301/2021 schválenie overovateľom zápisnice. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svetiu schválilo za overovateľom zápisnice Jedu Kolárovu a Petra Huka. Uznesenie číslo 302/2021 kontrola plnenia uznesení a odpovedenia do 5 poslancov, ktorí vchádzajú cez zasadnutie obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svetiu zobralo na vedenie kontroly uznesení si, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 154, 189, 194, 232, 240, 267 z roku 2020 a číslo 288 a 292 z roku 2021. Uznesenie číslo 303/2021 doplnenie programu obozmena rozpočtu číslo 1/2021. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svetiu schválilo pre projekt zlepšenie technického vybavenia učebne základnej školy z materskou školou spolu financovania formu prefinancovania. Uznesenie číslo 304/2021 zmena rozpočtu číslo 1/2021. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svetiu neschválilo zmenu rozpočtu číslo 1 kapitálovej časti príjmy a výdavky zákona škola s materskou školou. Je navrhnutá suma 154 634 € a súčasť obce 8 139 €. Uznesenie číslo 305/2021 správa hlavného kontroly číslo 3/2021 nepodpísané v evidencii. Obecné zastupiteľstvo v obce Dolský Svetiu podľa paragrafu 11.4 zákona číslo 369/1990 zbierky obecného zriadenia znenie neskôrších predpisov o prerokovaní zobralo na vedomie správu z kontroly číslo 3/2021 kontrola zvodných dodávateľov a zároveň, že súčasťou zápisnice bude správa starosti predmetnej kontrole a správa hlavného kontrolóra a ďalej obecné zastupiteľstvo povedlo obecný úrad, aby danú správu zaslalo na prokuratúru na prešetrenie. Predmetné uznesenie starostka nepodpísala a bolo zaslané na opisnú prokuratúru. Uznesenie číslo 306/2021 návrh zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Dolský Svetiu splnené. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svetiu schválilo zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Dolský Svetiu po zapracovaní 16 pripomienok, ktoré boli doručené a zrušilo uznesenie obecného zastupiteľstva obce Dolský Svetiu číslo 57/2010 zo dňa 8.11.2010.
Uznesenie číslo 307/2021. Návrh rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur splnené. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur schválilo rokovací poriadok obecného zastupiteľstva Borskom Svätom Jure a zrušilo uznesenie obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 13/2015 zo dňa 23.2.2015. Uznesenie číslo 308/2021, zrušenie uznesenia číslo 194/2020, poverenie dočasnej komisie na vypracovanie návrhu spoločenskej zmluvy a senátu rozvojového podniku. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur zrušil uznesenie číslo 194/2020 do dňa 18.5.2020, poverenie dočasnej komisie a v spolupráci s právnikom a potenciálnym partnerom vypracovali návrh spoločenskej zmluvy a stanov rozvojového podniku, ktoré budú predložené obecnému zastupiteľstvu na schválenie čo najkračom možnom termíne vzhľadom na súčasnú situáciu. Uznesenie číslo 309/2021. Zrušenie uznesenia číslo 150/2020. Zriadenie dočasnej rozvoj komisie na činnosť obchodnej organizácie obecného podniku. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur zrušilo uznesenie číslo 150/2020 zo dňa 2.3.2020 zriadenie dočasnej rozvojovej komisie na činnosť obchodnej organizácie obecného podniku, ktorá pripraví návrh zloženia predmetu činnosti personálneho obsadenia a fungovania obchodnej spoločnosti s majetkovou účasťou obce Borský Svätý Jur. Termín predloženia návrhu do 18.5.2020 obecné zastupiteľstvo Borskom Svätom Jure volí za predsedu komisie dočasnej komisie pani Martu Hronkoviču, za členov komisie pana Dušana Hudesa, magistra Juraja Molára Petra Vlka. Uznesenie číslo 310/2021. Strelecký klub Dráhy žiadosť o schválenie investičného zámeru splnené obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur schválilo investičný zámer športovej strelnice za podmienok, že budú splnené všetky potrebné povolenia kompetentných inštitúcií žiadateľovi strelnický klub Dráhy, občianske združenie 908-71 Moravský Svätý Jan na pozemkoch parcelné číslo 17004, 17005, 17006 a 17007. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii dostávajú uznesenia číslo 154, 232, 240 a 261 z roku 2020 a číslo 305 z roku 2021. Takže dám hlasovať, kto je za, teda veľmi na vedomie, kto je za. 254, 232, 240, 267 z roku 2020 a 305 z roku 2021. Ale to nie je to jedno. Toto nové uznesenie má, je pod číslom 316. Takže dávam hlasovať, kto je za. Za hlasovali všetci poslanci. Ďalšiemu dom v programu je zrušenie uznesenia číslo 310/2021 schválenie investičného zámeru športovej strelnice. K tejto športovej strelnici obec Borský Svätý Jur jej bola zaslaná petícia obyvateľov a občanov osad Lúši a Krajenky proti uzneseniu obecného zastupiteľstva Borského Svätého Jura z 19.4.2021. Obecným zastupiteľstvom a starostkou pani Anou Kratochvíľovou bol na zastupnutí 19.4.2021 schválený uznesením
investičný zámer Strelovského klubu z Moravského svätého Jana vybudovať strelnicu chránenej krajnej oblasti, ktorá je necelých 900 metrov od obývaných osad Húši a Krajenky. Vyvolalo to pohoršenie zo strany občanov obyvateľov dotknutých osád a ľudí na ňu dostatočnými znalosťami o geografických, prírodných a krajinných špecifikách katastra obce, ktorým patria aj osady. Preto žiadame, aby bolo uznesenie z minulého zasadania obecného zastupiteľstva zrušené. Petícia, ktoré žiada s obyvateľov a občanov z osad Húši, Krajenky zrušiť uznesenie schvaľujúce investičný zámer Strelovského klubu Drahý Bohan na obecný úrad osobne doručená a zaevidovaná 26.5.2021. Ďalej koná sa aj petícia, ktorej predsedom je pán Milan Čermák pod názvom Stop Strelnici. Takisto dostalo sa vám aj stanovisko chránenej krajinnej oblasti Záhorie. Takže poprosím, má niekto ešte nejakú, chce sa niečo spýtať, dávam aj priestor. Dobrý deň. Dámy a páni, bude dnes krátky a stručný. Celá naša krajina je v nejakom rozpade morálnom, spoločenskom aj štátna správa, vidíme to všade, sú tu problémy, aj to hlavne o ľuďoch. Vám sa to hlasí, že viete naplňať aj moje nejaké presvedčenia alebo nejaké veci, ktoré ja chcem, ale bohužiaľ, páni poslanci, dámy, vy ste ma trošku sklamali. Nie je to, čo od vás očakávam. Ja naozaj milujem Záhorie, milujem túto prírodu, som reporter, fotograf, že to som život, a naozaj to je náš lenok, ktorý my milujeme, hej. My sa súde myslíme, že do prírodnej rezervácie naozaj nepatria žiadne strelnice, žiadne rokové koncerty a v tejto dobe my si musíme tento pojem naozaj chrániť po všetkých stránkach. Strelnice môže byť niekoľvek inde, sú aj niekoľvek inde a naozaj jedna petícia, tu pani to vzdala, tá už je u vás, tá je tam daná, občania už to užíva, chceli svoj desu u vás a ďalšia sa pripravuje, tá ešte stále od jeho pána Čermáka, tam je 400 podpisov minimálne. Niektorí významní ľudia to podpísali ako pán Kratochvíl, pán Marš Smolec, pán Štefan Ižinanský to podpísal, pani Koncovíková, hej, ľudia to hodne podpísali. Chcú tam mier, kľud, krásnu prírodu, to, čo majú, naozaj my sa prosíme vás, naozaj to stiahnite, dajte to preč. A naozaj venujte svoju pozornosť kadovke láske, my tam je toľko starostia problémov, to už nie je naozaj chatovka, to je dedina, hej. Ja som tam myslel, pani Lúba, my ste s tým mali čas na mňa, my tam naozaj máme reálne problémy, my sme to všetko pochodili teraz. My sme s tými ľudmi boli, my sme dostali toľko hlasov, toľko lajkov. My sme naozaj po tých ľudoch chodili a tým ľudia naozaj na vietri poku. Pán Čermákovi a mne, oni naozaj po tých ľudných problémy riešili. Prosím vás, toto potrebujeme naozaj, toto potrebujeme chrániť prírodu, chápu v hlase, počúvať občanov, komunikovať, prosím. Nie jedno, kto bude pri moci, tu nie je o tom, že by som chcel pani krátku chvíľu vás, nie je absolútne jedno. Nie je jedno, aké vyhľadáte životy, čo robíte. Ja to naozaj vedem ako koncepčný zápas. Táto krajina naozaj je ako morálne rozklade. A nás to boli toto všetko, čo sa tu deje. My chceme mier a kľud a počať bol počúvaný. Prosím, mier a kľud a naozaj chceme krásku prírodu, ktorá má zo zákona ochranu. Je to ľudí skutek ochrany a naozaj vaše vyhlásenia teraz, čo som čítal, tie populistické, že nejaký kemp a nejaké veci tam budú prepoha. Ja tam vidím bociány, krásne vtáky, harami, proste tam je chodite tam, pozrite sa na to, prepoha, chránite tú prírodu, veľmi vás o to prosím. Akože ja tu žijem celý život, ja to Záhorie milujem, to je naozaj všetko, ja nechcem žiadať nejaké výstrelky, nejaké zábavy, nejaké rokové koncerty, nejaké proste divoké veci prepoha, načo? Chcete nové džipy, novú moc, nové postavky, prepoha, nie, mier a prírodu, prosím vás. Pozrite sa to skončo, nebolská dolina, pozrite sa na to. Prehudová výstava. Toto je o človeku, toto nie je o výmene figúry. Vy keď sa vymeníte, zase budeme tam, kde sme boli. Ja som napísal všetkým, jedi pani Rogliča, ktorá roky odpíše, nikto iný. To aká je to komunikácia pre Boha, aká je to komunikácia pre Boha. Ja som vás volil, mnohých vás vám dal vás, vy ste tu jehoj, všetko bude super, bude perfektne šlať, nič, zase. Vidíme sa vykropia z Boha, kde sme boli. Je to o človeku. Začnite ako ja, skromne, duchovne, spirituálne, ako nikto, keď pešo, takto, odpíky. Zoberiete si výklad, vresia, čistite výklad, do tepla poľa a nie vysmešte do človeka. Týmto začnite.
Toľko sa bude spraviť, ja ten veľmi pekne. Chce sa ľudom vyplniť páni, ja to vyplniť. Pani Šňanská. Dobre, my sme váš čas vypočuli a preto sme aj návrhli zrušiť dané uznesenie. Večky ste na petisie, tam 500 podpisov dáte. Pán Žek nám povedal, že dneska nepríde, ale tá petícia je ešte väčší. Fakt, tie ľudia by sme po nich chodili. Oni to nechcú. Dobre. Oni sú neželajú nikomu, pred Boha. Nemôžete ísť proti ľuďom. Nemôžete ísť proti, to sa nedá. Ja iba jednou vetou. Ja som nechcel iným ľuďom, len ja som mala naozaj dojem, že keď ste to uznesenie schvaľovali, že nikto ani nevedel, kde to je. Lebo to nie je možné, aby ste za to zbydli ruky. Naozaj. Žiadny strom, nič 900 metrov polia a tam dve osady. A podpísali to všetci občania, Hušok a Kráľin. Ja som tam nimi v cudzých žatiach jednám, ale to je všetko. Dovolíš, pani predsedajúca? Pane, sa páči. Chcel by som vám povedať jednu vec. My sme schválili investičný zámer. Ja silne pochybujem o tom, že by tá strelnica bola odhlasovaná. Neverím tomu jednoducho. Ja som sa nezúčastnil tej porady, neviem, aké informácie dostali kolegovia o tom, že či tí dotyční, ktorí chcú ten strelnicu tam urobiť, že či mali trebárs nejaký súhlas, aspoň ústny, od obyvateľov blízkych, teda Stavkova, Húškova, Trajinkov, potom, či mali vôbec nejaký súhlas zo životného prostredia. Ja neverím tomu, že by to, keby sa došlo v hlasovaniu, že by to prešlo. Pretože ďalšia porada, už tu boli rôzne názory na toto. A chcem vám ešte povedať jednu vec. Pani starostka podpísala to uznesenie. To znamená, že ona s tým súhlasila. To uznesenie nabralo právoplatnosť až jej podpisu. Takže nie len poslanci, ale aj ona. Ja som ju na poslednej porade položil otázku, že keby to nepodpísal, mohla to urobiť. A tým by sa jednoznačne postavila proti. Ale nespravila. To znamená, že je presne alebo sa im mohol presne poďakovať tak, jak sme dostali v rozhlase, poďakovanie my, ale my sme predpokladali, že skutočne tí organizátori niečo urobili za to. Pán Maláš, to je druhá vec za posledné roky. Tie rokové koncepty, keď tam takisto nepatria do jednej rezervácie, to boli títo istí ľudia, ktorí zapotali vás. Prosím ťa, ja predsa viem, aké je to prostredie. Neviete, neviete. Ale nevykladáme také veci. No. Poprosím vás. Prosím ťa, nesnáš do reči, je tu určitý rokovací poriad. Tak si znevšimu. Necháme dohovoriť, pána. Teraz som nehovoril, ja som ti do reči nesnáš, keď si hovoril. Verím to všetko, ja ešte raz opakujem. Neverím tomu, že by toto prešlo. Ja plne súhlasím s tým a bolo dobre, že išla tá petícia. To, lebo my potrebujeme aj nejaký podklad od občanov, pretože my sme tu predovšetkým pre občanov, nie pre skupinu ľudí ešte naviac zvarovského rána. To mi hneď nešlo do hlavy. Prečo sa to nespravia doma? Takéto niečo. Takže ja vás ubezpečujem, že nebolo by to také jednoduché. Ja viem, že niektorí kolegovia sú asi za, pravdepodobne. Vyzerá to tak. Ale neviem tomu jednoducho, takže môžete byť kľudní. Tá strelnica tam nebude. To vám garantujem. To teraz ohlasujem. Pevne neviem tomuto. A skutočne opakujem ešte raz. Pre nás je záväzné vyjadrenie občanov. Áno, nie pravda, súhlasím s tým, že sme boli volení. To je v poriadku. Lenže je tu ešte iná vec. Ja neviem, či náhodou nebol určitý pokud k tomu, že nech sa tu robí aspoň niečo. Taká myšlienka tu bola jednoducho. Takže len na vysvetlenie tohoto. Hovorím ešte raz. Petícia nám jasne ukázala váš názor a my sme doslova povinni ho rešpektovať. To je celé. Ďakujem. Pána, nech sa páči. Prvý raz som prišiel ako chvalitár Slnkov, ktorý má zásadný dôvod.
zastupiteľstva. A najmä preto, že som aj nechcel veriť tomu, že toto môže byť reálne, že by nedaleko osad, húšky, krajinky, podniky, chceli niekto stávať svoje. Ja vás naozaj prosím ako po občan nezainteresovaný do všelijakých vzťahových vecí, že to považujem za, tak ako povedal pán poslanec, veľmi podivné a prečudesné, aby strelecký klub obce Moravský Svätý Ján, to som si pozrel, že to on žiada, chcel stávať strelnicu tu blízko osad a dediny, kde vlastne v závodu je strelnica, za Šaštínom stráže je ďalšia strelnica a od skončenia druhej svetovej vojny v závode nemá pokoj, stále je tu strelba, lebo všetci to vieme, že je tu výskumný ústav pri Senici a že je tu vojenský obvod, kde prebiehajú strelby armády. A ešte tu máme aj polovnické združenie, ktoré samozrejme tiež chodia polovnice občas si strieľať. A to vážne si myslíte, že je dobré pre obyvateľov obce Borských Svätých Jur a Kalubárov, Katárov, aby cez víkendové dni ešte tu bola tá palba zo strelnice? Ja som bol u brata v Izraelských horách na Kalube, kde je 500 metrov od neho strelnica, no to je vám veľká radosť, aby takéto niečo bolo a strieľalo sa od rána do večera každý víkend. Je to pri najmenšom, aby som zachoval slušnosť, prečudesné a podozrivé. Ak niekto chce stávať strelnicu v týchto mestách, to, že je to chránená oblasť, že všetci máme rádi prírodu, na záhodu, že sa chodia ľudia za pokojom a hubami, to je fajn, ale toto je hlúposť strelnicu stávať. Ak niekto chce niečo robiť, oživiť záhody, no tak potom stávajme na úrovni tam pre hlúposť a skúši nech sa strieľa, nech sa jazdí na koníkoch a podobne, ale nie ďalší ľud. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Ja by som ešte toho možno. Ja by som chcela touto cestou takisto vám oznámiť, že my ako poslanci obecné zastupiteľstvo, my sme súhlasili s projektom ako takým. Nám neboli predložené okrem balistického posudku a nejakých informácií z rohy, že tam bude lukostrelba, šípy. A ja napríklad som v živote na strelnici nebola, čiže neviem, čo to obnáša a brala som to ako dobrý komerčný projekt, lebo nám bolo predložené, že tam budú chodiť rodiny s deťmi. Čiže predstava brokových zbraní a takýchto čudesných vecí, ako hovoríte, bola pre nás nemysliteľná. A hlavne sme verili, že kedy to chápalo, že takú blbosť by tam nikto nevymyslel. To je alfa-omega všetkého. My sme vôbec neodsúhlasili výstavbu strelnice, ako to bolo prezentované. Možno to len niekomu padlo vhod do krána, lebo v tejto katastrofálnej situácii v našej obci momentálne iný dôvod ani nevidí. My sme nikdy neschválili výstavbu strelnice, ako to prezentoval aj pán Čermák na petícii, čiže týmto sa absolútne dištancujeme od akýchkoľvek schvaľovaní výstavby. K tomu by nikdy neprišlo, pretože samotná HKO, štátna ochrana prírody, takisto povedala, že to je v tých miestach neprípustné. To znamená, že pre nás tá petícia občanov a takisto aj to stanovisko HKO sú záväzné pre Boha. Veď si nemôžete mysleť, že by sme išli aj proti inštitúciám. My sme vedeli, že jednoducho toto neprejde v HKO. Ale niekomu toto bohosti vyhovovalo k tomu, aby to zase rozdúcha vášne, nenávisť, negativitu, už ja si myslím, že deti je už dosť. Aj na osadách, aj v samotnej dedine. Čiže touto cestou zostanete v kľude, nič také sa tu diať nebude. Ďakujem. Ešte ja tu niečo poviem. My sme schválili iba investičný zámer s podmienkami. S podmienkami, ktoré sme v podstate dobre vedeli, že určite niektoré z nich budú spomenúť. Minimálne to je KKO, kde sme dostali dopredu zamietané stanovisko, alebo je to chránené oblasti a nie je
pozícia, jedna, druhá, tak to je v podstate pre nás už takmer záväz, by som povedal. Takže tá kola toho sa musíme zariadiť. Tak pokiaľ by sme neskladili hneď na začiatku niečo, tak by sme boli v podstate druhou stranou hneď obvinení, že bránime takéto viacikrát bránime nejakému rozvoju. Takže sme skladili nejaký cestičný zámer s podmienkami, ktoré samozrejme všetko by niečo spomenú, takže myslím, že tým pádom to vybavíme. Je len taká, aby som nás videl, aby je občanom a prešla zvedel do toho stavu, akým menám je. Keď sa to, keď sa chválil nejaké 6 rád zadaní, keď sú vlastne, keď sú vlastne dysmetrične nám. Viem, že tam máte podmienky, ak si dodajú, alebo získajú, sú vás prvnú potrebu, ich sú vás teda veľa. Ale sa to úplne nájde, to je len prvý krok. Mali súhlas na jezdečný zámer, následne následuje to, že už tam mali nejaký spôsob nejaké roky rozjazané a posielajú veci na úrad životného prostredia tak ďalej. Keď im vy na začiatku povedete s tým zámerom, čo to nebudete, pokiaľ si nedoložené veci alebo nesúhlasíte absolútne, to je odporúčané, oni nemajú dôvod pokračovať v týchto veciach. Momentálne na okresnom úrade v Senici nevieme žiadosť, ale očakávame, ale teraz sme sa povedali, že už tam majú posielať. Takže vás prosím na výsledok, za šatnú tam prírody, na značne je to územie, ktoré si dôfam v vás ľudie. Som chcel vás na výsledok, aby ste to všetko zdali, na rady nemá tam nezvyšie. Nikto nohu. Nepadnú sa cesta, ktorú to aká rovo, on je tam jedný. Takže vám ďakujem za pozornosť. Navrhuje prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Dvore ruší uznesenie číslo 310/2021 zo dňa 19.4.2021, ktorého znenie je. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svetý Ľud schválilo investičný zámer Šoltovej Strelnice za podmienok, že budú splnené všetky potrebné povolenia kompetentných inštitúcií Žiadateľový strojecký klub Drahý občianske združenie, kde nebolo 871 Moravský Svetý Jan na pozemkoch platené číslo 17004, 17005, 17006 a 17007. Takže dávam hlasovať, kto je za zrušenie uvedeného uznesenia. Za hlasovali všetci 8 poslanci. Prepačte iba na chvíľočku. Program obecného zastupiteľstva je dostatočný čas zvonúť. Aj ten bod, pre tento bod na minulom pozetu bol poznamovaný dosť dopredu. Keď máte informácie, ktoré nám môžu pomôcť pri rozhodovaní, my chyba privítame. Naozaj chyba privítame. Prídite na to obecné zastupiteľstvo a povedzte nám, takto to je, pozor, na toto. My nie sme odborníci na všetko. Ďakujem. Ďakujem. Odpovede na dopyty obyvateľov obce, ktoré sa vyjadrili. Môžem sa ešte vyjadriť tej veci. My sme s pánom Červankom v rámci tej petícii všetkých kartelov pochodili. Sme si vypočuli tých názorov, tých problémov. Xkrát som toto písal pani Hrnkovičovej. Prišiel mi list od vás, čo sa rieši v kartovke, to sú len rizikové stromy a nejaké smetinky, takéto veci. Keď ja viem, aké mám problémy kartovky, vy ako poslanci nimi mohli, vy neviete, aké oni majú zmyšľať, vy to neviete. My to vieme, vy to musíte vedieť, že my tak masívne nesúhlas s takouto vecou.
tak vy sa nemôžete tváriť, alebo takže vy neviete, čo vy tých ľudí musíte ovládať a s nimi komunikovať. To je alfa omega veci, hej? A to, čo mi prišlo ten papier od vás z mestského úradu, vieme, v akej krajine žijeme. Tá krajina je prekvapče záväz, tá krajina sa rozkladá. Tu na hore je mocenský súboj, tu je mocenský súboj. My podmietame toto podporovať tieto veci. Tu nie je občan vypočutý a naozaj nám povedali ľudia Katári minimálne 3 veľké stavnosti na smetníky, čo sa tam deje, pretože to mám nachotené na smetníky, tie smetníky, to je dlhodobý problém. Ja viem, že je to problém, ja som v jednom bol, ja som tie veci registroval, ale preto a keď mám funkciu, tak musím tie veci riešiť. Tie ľudia si to platia, platia dane, poplatky pre Boha. Ja nesmiem o tú funkciu, ja som len aktivista obyčajný, ktorý zbiera smetí po zemi. Nikdy neodhodím a zbieram. Takže vy, keď máte tú funkciu, ja veľmi nezávidím, nezávidím vám moc, ale robte prehľud, pre národ, pre Boha. Dokedy bude tento barátus trvať? Pre Boha. Vy musíte vidieť, čo tie ľudia myslia a cítia. Tak chodí po nich, ako myslíte to robia ako aktivisti. 90% ľudí to nechce, chce mier a hľud pre Boha. Takže tak. Ďakujem pekne. Stále sa učíme dočiť okolo v tom istom, ako malé deti. Takže pokračujeme našim programom odpovede na otázky obyvateľov obce Sredec z predchádzajúceho zasadnutia boli zodpovedané. Ďalším bodom je zrušenie uznesenia číslo 303/2021, schválenie spôsobu financovania alebo predfinancovania pre projekt zlepšenie technického vybavenia učeným základné školy s materskou školou. Je to na zručenie, pretože je to v rozpore so zákonom. Dobre, mohol by som k tomu, ja si pamätám, že my sme toto uznesenie formulovali úplne inak, pretože my vieme, že tá zmluva je dávno podpísaná, my sme od pani starostky žiadali, vlastne my sme poverili obecný úrad, aby nám zistil formu financovania tohto projektu, tak bolo formulované uznesenie, my sme za to hlasovali. A tu vidím úplne inú formuláciu, ktorú zase ideme zrušiť, ja nerozumiem prečo. Pamätáte si na to? Ja som tiež iného názoru. Momentálne riešime len ten stav, ktorý tu je. Celé to vzniklo tým, že pani Krátopílová na tom zastupiteľstve 19.4. klamala, lebo tu mám doklady o tom, že ona už 13. apríla 2021 mala odklady od firmy Geminikrup SK, kde boli po nej požadované splnenie určitých úloh. A teraz vám prečítam, čo sa tam nachádza. A tam je neuhradené účtové doklady v rozhode splatnosti, faktúra. Nakoľko idete predfinancovaní, prikladáte aj čestné vyhlásenie, že uhradíte prípadné sankcie vyplývajúce z úhrady faktúry o splatnosti z vlastných zdrojov. Čiže ona už toto vedela 13.4., že máme spôsob predfinancovaní a ona proste zavádzala. A situácia je prišla do... A celé to uznesenie, ja tiež si pamätám, že bolo formulované tak, aby sa zistili podmienky, aké máme, do 10 dní, aby nás informovala a na základe toho sa potom rozhodneme, či spravíme písmenú rozpočtu alebo nie. Takže celé to vzniklo na základe toho, že zrejme potrebovala dostať tie peniaze do rozpočtu, ja už viem asi aj čo, ako ďalej sa to nebude vyjadrovať, ale mám podklady o tom, že ona bola dobre informovaná o tom, aký spôsob máme a zavádzala zrejme. Pretože my vieme, že keď je zmluva už podpísaná, my do nej nemôžeme poslať vstupovať. To znamená, že zle to je napomôvané, alebo je to zle. Áno, je to zle. Pokiaľ ja viem. Dobre si to pamätám? Áno. Došlo tu k nejakým šumom.
priznám sa, ja všetko nedokážem na tej slodzi ustrihnúť, preto tu máme aj návrhovateľnú komisiu, máme tu uverovateľov, ja by som poprosil, aby sa zapojil celý ten systém do toho, aby každý kontroloval, čo treba, lebo kde môže to overiť. A takisto aj tie zápisnice, aj tie uznesenia, v prípade potom, keď sa zistia nejaké nezrovnalosti, aby to bolo namietané, či už potom na tom ďalšom zastupiteľstve, alebo aby boli priložené písomné tie pripomienky, ale na to sú tam tí overovateľi, aby to všetko potom zhodnotili. Pretože aj sme sa rozprávali o tom, o tých 2500 o zmene rozpočtu, a ešte to nikde nevidím, čiže ako keby sme sa o tom nerozprávali, ale v zmene rozpočtu to bolo. Teda žiadosť je o zmenu rozpočtu. To je za druhé usnesenie, ale tiež tam chýba určitá časť. Ja to nie je, tak sa pýtam, že to je teda, tam sa zmizlo. To je tam. No ale tam bola fontána, a bola tam škola. Ja to nie je, fontána, ale škola. No základný fakt je to, že keď je zmluva podpísaná, aby sa zastupiteľstvo už nemôže nejakým spôsobom vstupovať a preto to treba zlepšiť podľa môjho názoru. Nemôže vstupovať a spôsobu financovania, keď zmluva bola podpísaná 3 roky na spôsobu. Presne tak. A prečo to je tak? Stále sa tam zmluva. My sme to nepísali, my sme asi počítali. My sme poverili obecný úrad, aby zistil spôsob financovania. Celý po informatívnej stránke je tak, poslanci? Ja si myslím, že toto je za naformulované. Vy ste povedali, že sa príde uzmysliť. My nemôžeme ukoľovať starostov, my môžeme obecný úrad. Aby vyrokovala spôsob financovania. Nie vyrokovala, my som ona nevedela povedať, čo podpísala. Pýtala som sa jej na zastupiteľstve, kde si to prehrajte z minula. Pýtala som sa jej, aký spôsob financovania má. Nevedela na to odpovedať. Tak sme poverili obecný úrad zistením spôsobu financovania. Ja neviem, či sme sa zaviadrili, alebo ja neviem. Pokiaľ už je to takto v programe, je to naformulované, určite to je treba zrušiť. Automaticky. Aj keď sme to takto nechceli, ale neviem. Financovania formou predfinancovania. Dávam hlasovať, kto je za. Zahlasovali všetci 8 poslanci. Ďalším bodom programu je zrušenie uznesenia číslo 154/2020 vykonanie zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu z našej obce. Kontrolu vykonal pán kontrolór, pani Maničíková tam ona nedodala danú kontrolu, buď to bola len čiastočná.
Takže navrhujem prijať uznesenie. Máme z prokuratúry nejaké informácie? Pani starostka tam mala rozhovor. Zatiaľ nemáme. Nič, ani sa to nepýtali. Čaj. Lebo... Sme schválili uznesenie, že sme zrušili odmenu, čo? Lebo toho sme mysleli za to, aby to dala tú kontrolu, to ani nedala. Ale nebude to mať žiadny vzťah k tomuto uznesení, aj keď sa to učilo, lebo ono existovalo. Ten sa zvykla ako duplicita s tým, že ona, tu je termín, kedy to mala dodať, no. To je do 18.5. Mne potom v novom pláne ste schválili opätovne tú kontrolu, lebo ja nebudem dorábať po niekom, takže tým je to duplicita, nikto to nikdy nedokončí a ostalo to vysieť. Takže len z toho technického dôvodu to zruší. Ja ešte robím na ďalších častiach a do budúcna, keby ste chceli zadávať nejakú kontrolu, tiež si treba uvedomiť, lebo to je tak niečo rozsiahle, že to by sa mohol aj 5 rokov tu robiť na tom a tam niečo robiť. Takže vždy si stanoviť, čo hľadáme, kde hľadáme, za akých podmienok a podľa toho stanoviť účel tej kontroly. Takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Božstva Svätého Jure ruší uznesenie číslo 154/2020 do dňa 2.3.2020 poverenie hlavnej kontrolórky na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu z našej obce. Kontrola by mala obsahovať periodicitu odvozov a tým bol odvoz realizovaný. Podmienky opravného skúšťovania nákladov kontrolný orgán pri výkone týchto služieb, aké prijíma vec zo zhodnotenia komodít, sklo, elektroplasty, železo, detaľnejšia kontrola by sa mala týkať roku 2019 a za roky 2018 a 2017 zbežná kontrola, teda celková suma za odpadné ročné príjmy zo zhodnotenia odpadu termín kontroly je do 18.5.2020. Takže dávam hlasovať, kto je za zrušenie stále zrušenia. Za hlasovali všetci 8 poslanci. Ďalším bodom programu je záverečný účet obce. Ja vám vzdávam slovo pani Marii Fačkovcovej. Vážení poslanci, obec je povinná vypracovať záverečný účet obce, v ktorom sa vlastne zistuje výsledok hospodárenia. Tento záverečný účet obce bol zverejnený na úradnej tabuli obce 14. mája. Bola v tom zvolená porada, kde som vás vlastne oboznámila s výsledkom hospodárenia, takže nebudem to teraz na celé čítať. Pokiaľ by ste ešte teda mali nejaké pripomienky, tak sa pýtajte. Ale si teda nájdete si, že dostatočný časový priestor, aby ste teda mohli vyjadriť to, čo bolo potrebné, myslím, že to si ste vydatovali. Pokiaľ teda ešte máte nejaké otázky, tak sa páči. Nemá nikto, takže navrhujem prijať uznesenie, číslo 3 uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Božstva Svätého Jure schváluje po A. Záverečný účet obce a celoročné hospodárenie za rok 2020 bez výhrad. Obe použitie prebytku v sume 61 228,07 zisteného podľa ustanovenia paragrafu 10 odseku 3 písmena A a B zákona číslo 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov o zmene niektorých predpisov na tvorbu rezervného fondu vo výške 100%. Zostatok finančných operácií podľa paragrafu 15 odstavca 1 písmena C zákona číslo 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nimi 106 predpisov v sume 37 742,35 eur. Navrhujeme ponechať po 37 742,35 eur ponechať použiť na tvorbu rezervného fondu. Dávam hlasovať, kto je za. Za hlasovali 7. Je niekto proti? Zdržal sa? 1.
Ďalším bodom je stanovisko hlavného kontrolóra obce pána Rastislava Grochu. Takže odovzdávam slovo, nech sa páči. Ďakujem, nebudem nejak obširne o tom vyprávať. V podstate z toho hľadiska je na základe stanoviska auditora. V podstate všetko bolo v základných normách splnené, nejak všeobecné predpisy dodržania informačnej povinnosti, dodržania autoritu, auditu, metodická správnosť predloženého návrhu záverečného účtu. Sú tam určité veci, ktoré som len tak vypichol z celkového. Hlavne som sa zameral tam, kde obec buď nejak moc neplní, alebo plní, bude to viac súčasťou aj tejto zápisnice, potom dá sa to kompletne prečítať. Čo mňa asi tam tak rozrušovalo, bolo, že stúpa spotreba obce z roka na rok. Zvyšuje sa, nie je to nezákonné, ale znižuje sa tým prvýto bežného rozpočtu, ktorý je možné použiť na realizáciu iných rozvojových činností. Daňové príjmy, tam viac menej to sú príjmy zo štátneho rozpočtu, tie boli oproti predchádzajúcemu roku trochu znižené v súvislosti s pandémiou COVID-19 a tak ďalej. Zaznamenaný príjem bol u obce aj za užívanie verejného priestranstva, takisto opatrenia COVID-19. Spravil som tam potom takú prehľadnú tabuľku daňové pohľadávky z nehnuteľnosti, pohľadávky za celé obdobie, ktoré sa ťahajú potom za jednotlivé roky. U tých pohľadávok na daň z nehnuteľnosti a nedoplatkov za komunálny odpad ide za opakujúci sa nedostatok z pohľadu naplnenia vlastných daňových príjmov. Nedoplatky poplatku za komunálny odpad z roka na rok vyššie a vyššie. Odporúčam zvýšiť efektivitu a účinnosť vymáhania daňových nedoplatkov a ostatných poplatkov a uplatňovať sankcie v konaní, lebo obec ich vôbec nevyužíva. V nedaňových príjmoch sa tam prezentuje príjem, teda nárast príjmov, ale to je hlavne v dôsledku predaja dreva. Tam sa to šplhá na 64 883,16, ale preverovaním a ďalšími šetreniami som došiel k záveru, že to je len krátkodobý úspech. Nakoľko obec bude mať z toho ešte problémy, lebo sa robil výrub dreva na pozemkoch súkromných vlastníkov bez ich súhlasu a vedomia. Takže budeme mať z toho ešte problémy a navyše boli spravené veľmi nevýhodné zmluvy, čiže náklady zatiaľ predstavujú skoro 42 až viac percent získaného ako profitu z toho dreva, takže v ďalšom rozpočte budeme musieť ešte asi odškodňovať aj vlastníkov, uvidíme, ako to prebehne. Potom je tu ďalšia vec, nevýhodná pre obec, a je to vidieť aj v tej tabuľke, sú to energie, verejné osvetlenie, obec spravila zase nevýhodnú zmluvu. Mali sme Slovenské elektrárne, ak sa nemýlim, a SPP, tam sme sa pohybovali okolo 18 900 eur ročne, tentokrát to vybehlo až na 24 000 skoro. Je to veľmi zlá zmluva, majú s tým problém aj pracovníčky, každý mesiac sa tam musia platiť zálohy. No a je tam zastabilizovaná cena na jednotnej platbe, čo si myslím v dnešnej dobe, keď bolo vyčíslené zníženie priemerne o 8%, my budeme ďalšie 3 roky platiť stále tú vysokú sumu za energii, takže tam nie je predpoklad, že by sme mohli nejako ušetriť. Takže to je také, čo ma tam trápilo. Nepodarilo sa splniť kapitálové výdavky podľa ekonomické klasifikácie, bola tam cestná doprava,
tam sa neurobilo absolútne nič, územný plán, to takisto nič sa neurobilo, tam boli plánované, sú tam všetko nuly. Potom je tam veľká rozpracovanosť, tak som odporúčal sústrediť pozornosť na dokončenie projektov, nakoľko ich rozpracovanosť je veľká. Je to rekonštrukcia budovy púšti, rekonštrukcia systémy bronice, projekt zapšenia technického vyberenia odborných učerní a školstie, knižnice, základná škola, Borský svetý Júr. Potom je tam ten územný plán spomínaný. Táto rozpracovanosť nezodpovedá nižšia rezerv na ich realizáciu, čerpanie kapitálových výdavkov je realizované na plánované akcie a závisí od zdrojov, ktorými sú v súčasnosti okrem kapitálových dotácií aj vlastné zdroje, tie samozrejme v súvislosti s covidom a tak ďalej neboli super, fondy, to tam sa plní všetko. Ďalej tu mám, bol vykázaný síce prebytok, ten prebytok viac menej nastal aj tým, že sme brali tam ten úver 29 900 alebo jak to bolo eurá, áno. Čiže v podstate, keby sme ho nebrali, to by bolo nižšie, bude sa to splácať, je to tam všetko rozpísané, v tej bilancie pohľadávok, aj aktíva, pasíva. Ďalej, čo ma tam trápi, je vývoj daňových pohľadávok, je dlhodobosti, majú rastúci trend, u daní z nehnuteľnosti bol síce mierne pokles, stále rastú pohľadávky pri proplatku za komunálny odpad. Obec na úseku daňových pohľadávok zápasy dlhoročne s nedisciplinovanosťou svojich obyvateľov, ako to vidieť z tabulky, sú tam veľké nedoplatky. Pri daní z nehnuteľnosti a tak ďalej, či za odpad alebo za psa, navrhuje obci riešiť vymáhanie daňových nedoplatkov, upozorňovaním daňovníkov, ústnou aj písomnou formou, zasielaním vízie na zaplatenie a tak ďalej. Nedaňové pohľadávky sa to enormne zvýšilo, tam je nájom za byty oproti predchádzajúcemu roku. Evidujeme pohľadávky vyššie o 2008 eur oproti predchádzajúcemu roku. No, obec dodržuje, tam potom je riešenie dlhová služba obce, takže obec spĺňa aj na podmienky na príjmanie tých úverov aj túto údajom hospodárenia príspevkovej organizácii obec nie s zriadovateľom, dotácie, tak ako boli vyplatené, boli zúčtované, prvý to bol vrátený do rozpočtu, obec nevykonala podnikateľskú činnosť. Neuplatňuje sa programový rozpočet. A záverom, teda vzhľadom aj keď sú tam tie veci, ktoré som uvádzal, takže celoročné hospodárenie odporúčam schváliť bez výhrad, lebo keby sme dali nejaké výhrady, nemohli by sa ani použiť tie finančné prostriedky, ktoré sa teraz vydávali do rezervného fondu. My sa tam musel nejaký náš postupovať a budeme potrebovať. Opatrenia a prostriedky do vyriešiť, aby sa nemohli použiť. Takže toľko môj názor. Ďakujem. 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 Na toľko, plne súhlasím s pánom Dobrovoľom v všetkých jeho námietkách, názoroch. Štruktúra rozpočtu je, teda samotný rozpočet je formálne alebo takto v poriadku, tam nie je nejaký problém, ale samotná štruktúra celého rozpočtu je úplne zlá a na to upozorňujeme už neustále dlhý čas. Stúpa len spotreba, celý rozpočet alebo nakladanie s financiami je neviem, či zámerne, alebo ako netransparentný a na investície a rozvoj obce z rozpočtu nie je prakticky nič. Alebo aspoň minimum. To je všetko. Ja by som sa chcela ešte opýtať tú výšku pre teba, už sme pýtali peniaze? Pýtala som sa starostky. Ona mi odpovedala, že to rieši projektový manažer, ktorý podá podávajú sa podklady žiadosti o platbu. Takže musíme to prešetriť, či je to naozaj taká podávajú informáciu. My sme nejaké podklady som aj našla tu. Asi. Tak povedz si, že nám chýbajú podklady, že nič čo nedávajú. No nie. Prosím vás, ja som to povedala na internete. A tie žiadosti, aj sa mali podávať elektronicky, ako všetko mohlo takto elektronicky.
keď my tu čakáme rok na peniaze, my sme to zaplatili z nášho rozpočtu a vôbec nás peniaze ako nechýbajú, ale ja neviem, si to dosť dobre predstaviť toto. My zistíme pri otázke, teda koľko nám zaplatili za byty, zistíme, že môžu. Ešte treba v mojom zase neschváliť, ako máš. Lebo my to nemáme rozpočty, my sme to zaplatili a nemáme to rozpočty. Fajn, že sme tu, ale... Není áno, bol tam rozpočtovaný príjem, na to byť na ten projekt budú prekúbať, ale to úplne tam ani žiadne peniaze ešte navýši. Nebolo požiadané. Keď sa znamená, nebolo požiadané. My sme to zaplatili a nikto to nepýta z euro koľko nás. To bolo nenávratný finančný príspevok. Takže aby tomu rozumeli aj ostatní, my sme spravili hity pre teba, ktoré stálo koľko? 15 000. Bola možnosť dotácie, my sme si to zaplatili zo svojho, ale pani starostka nejak vydobázaný o túto dotáciu nepožiadala. Tak to tá, takže, takto ešte vypadlo mňa vyznul tak teda, že vy ste sa rozhodli proste vybudovať to nie. Takto, išlo sa do projektu, ten projekt sa odsúhlasil, schválil, sa zazmluvnil. Bol tam spôsob tiež teda prefinancovať, my sme to zaplatili a tak to skončilo. A nikto o tie peniaze nežiada. My to nežiada. Schválení tam sa to 1775 eur. Aby pani starostka komunikovala s tým manažérom. Čo odo mňa chce, že aj to takto zaujím môžem. O ostatné veci si musí vydebatovať ona. Urieši sa to určite, ak sme poriešili hľadom základnej školy, poriešime aj toto. Takže navrhujem prijaviť znesenie obecné zastupiteľstvo Berlín a vedenie predložené stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce Bosky Svätý Jur za rok 2020. Dávam hlasovať, kto je za. Zahlasovali všetci 8 poslanci. Poďme podľa bodu programu. Takisto sme školu robili, ako tak. Nerúme s tomu. Takže poďme ďalší bod programu, správa nezávislého auditora za audit účtovnej uzavierky 30.12.2020. Audit účtovnej uzavierky obce Bosky Svätý Jur obsahuje súvahu k 31.12.2020. Výkaz ziskov a strát a rok končiaci sa povedené na dátum a poznámky. Priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Bosky Svätý Jur 31.12.2020 a výsledku jej hospodárenia za rok končiaci sa povedené na dátum podľa zákona číslo 431/2002 zbierky zákona o účtovníctve znenie slušných predpisov. Záver auditu je na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu znení neskôrších predpisov. Konštatujeme, že obec Bosky Svätý Jur konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Bosnom svetom Jure berie na vedenie správy nezávislého auditora za audit účtovnej uzavierky 31.12.2020. Dávam hlasovať, kto je za. Za hlasovali všetci 8 poslanci.
Ďalším bodom programu je správa o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2020. Môžem? Takže máme tu správu, ktorú ste dostali všetci do správy. Správa, ktorá je prehľad o školských zariadeniach, počtov žiakov, zamestnancov, zdroje financovania, prenesené kompetencie, zákon až 2020, nenormatívne finančné prostriedky, dotácie a potom na konci sú dané tabulky. Ak vám je niečo nejasné, chcete sa spýtať, nech sa páči. Ak nie, dávam hlasovať. Návrhujem pre uznať uznesenie obecné zastupiteľstvo v Bosnom Svetom Jure berie na vedomie správu hospodárenia školy a školských zariadení za rok 2020. Dávam hlasovať, kto je za. Zahlasovali všetci 8 poslanci. Ďalším bodom programu je opätovné schválenie uznesenia číslo 305 2021, správa hlavného kontrolóra z kontroly číslo 3/2021. Na zastupnutí obecného zastupiteľstva dňa 19.4.2021 hlavný kontrolór obce podal správu z kontroly číslo 3/2021. Kontrola zmluvný dodávateľ na výzvo všetko odpadu z našej obce. Obecné zastupiteľstvo správu zobralo na vedomie. Starostka uplatnila sestačné právo, uznesenie nepodpísala, čím pozastavila výkon, poslala ho na prokuratúru na prešetrenie. Dňa 19.5.2021 okresná prokuratúra poslala potvrdenie o prijatí podnetu. Vo veci bude vykonané šetrenie a o výsledku bude podávateľ písomne upovedomený. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369/1995 v obecnom zriadení znení neskôrších predpisov po prerokovaní berie na vedomie správu z kontroly číslo 3/2021 kontrola zmluvných dodávateľov a zároveň, že súčasťou zápisnice bude správa starostky v predmetnej kontrole a správa hlavného kontrolóra a ďalej obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad, aby danú správu zaslala na prokuratúru na prešetrenie. Takže dávam hlasovať, kto je za. Zahlasovalo všetkých 8 poslancov. Ďalším bodom programu je rôzne. Mohol by som ešte k tomuto? Áno, sa páči ešte. Chcel by som v tej mojej správe uviesť, že starosta má právo uplatniť to svoje sestačné právo, ale v zákone sa uvádza, malo by to byť vtedy, nemala by tam byť svoj vôľa, ak sa domnieva, že to uznesenie alebo to, čo mnou je, podporuje zákon, alebo je vôbec zjavne nevýhodné. Čiže ona neposlala tú novú správu na prokuratúru, lebo tu som podal ja, ale chcem len vás upozorniť na to, že uznesenie, ktoré konštatuje, že berú poslanci moju správu na vedomie, akým spôsobom podporuje zákonu, alebo je zjavne nevýhodné pre obec, keď občania sa mohli dozvedieť, ako to v danej oblasti odpadového hospodárstva funguje. Čiže už sú to roky 17, 18, 19, dávno sú aj účtovne, aj personálne, aj všetko uzatvorené a nič sa na tom nedá zmeniť, čiže tu nám len vyhovovala tá situácia, nepodpísať to, aby sa to nedostalo nezverejnilo a prečítam vám odpoveď prokuratúry, lebo ja som to poslal samostatne a tu je upovedomenie, že vaše trestné oznámenie podané pre podozrenie zo spáchania prečinu zneužívania právomoci verejného činiteľa podľa paragrafu 326 odstavec 1 písmena a trestného zákona a prečinu porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku podľa paragrafu 237 odstavec 1 odstavec 2 písmena trestného zákona zo dňa 12.4.2021, ktorého sa mali dopustiť
páchateľa v súvislosti s prevádzkovaním zberného dvora v obci Božský Svätý Jur v rozpore so zákonom nevyberania poplatkov za drobný stavebný odpad, vyváženie odpadu a biologického odpadu na nereálne skládky v obci Božský Svätý Jur a porušovanie pravidel verejného obstarávania v súvislosti s nakladaním odpadov v obci Božský Svätý Jur v období od roku 2017 bolo dnešné na oboznáme na vybavenie odboru kriminálnej polície opisnej cesta PZ Senica, ktorý vás bude o výsledku prešetrenia informovať. Takže to je to vec. Ďakujem. Takže pristupíme k dôznemu. Môžem ešte, pani starostka poslala na prokuratúru iba znenie uznesenia, čiže nie ako tú správu pána kontrolora, čo žiadame vlastne od obecného uznesenia. Co? Žiadla predložiť aj všetky výsledky na dopady predmetné uznesenie. Zápisnice uznesenie správu pána kontrolora a aj stanovisko pani. Čiže on si videl do všetko bola pani starostka samotné uznesenie do slova, ne? Pôvodne. Áno. No tak neviem, aby to malo zmysel vlastne, čo zase len podľa mňa zdržiavanie, naťahovanie času, lebo našou snahou bolo, aby sa to zverejnilo, aby ľudia mohli takisto sa na internete pozrieť, aj si zápisníku, aj stanovisko naše, aj stanovisko pani starostky. A týmto tomu zase len zamedzila a nedala priestor občanom, aby si to pozrieť. To len v súvislosti s tým, aby bolo možné vidieť, že takisto mohla rozhodnúť aj ohľadom tej stranice nerozhodla a uznesenie, ktoré moje nepomíma o žiadnych finančných výhodách, nevýhodách, zmluvách, proste o ničom, len konštatuje nejaký stav spred x rokov a to nepodpísala a medzi tým vzniklo množstvo poloprávd, neskutočných výmyslov, kade od toho, že keby to bolo hneď zverejné a ste si to mohli prečítať, aby ste videli, ako to funguje a medzi tým už počítam, že ani polovica ľudí sa o to nebude zaujímať, lebo si utvoria názor na základe poloprávd a vymyslených informácií a takto to tu funguje. Takže dôvodno. Dňa 22.4.2021 zastupujem starostku obce dôvodu Penky. Je to pre mňa náročné obdobie, pretože si musím plniť svoje pracovné povinnosti nielen v svojom zamestnaní, ale aj na obecnom úrade. Toto cestou by som sa chcela poďakovať administratívnym pracovníčkám za pomoc a podporu. Počas zastupovania okrem administratívnej činnosti sme vypracovali smernicu o vysielaní obecného rozhlasu, ktorá obsahuje príjmanie ako forma sa prijímajú relácie, poplatok za vysielanie relácie, obsahové zameranie oznamov, vysielací čas, čo môže byť zaradené, čo nezaradené. Je to vyvesené aj zverejnené na stránke obce, takže môžete si to prečítať. Aj. Áno. Tú časť, čo sa nemôže vyhlásiť. Aby bolo jasné každému, čo sa nemôže vyhlásiť, čo môže odmietiť. Do vysielania obec nezaradí text, to je tretí bod. Do vysielania obce nezaradí text, ktorý je zavadzajúci, poškodzujúci orgány obce a zaujímavce. Po štvrté oznámy obsahujúce stanoviska a postoje jednotlivcov a politických strán a hnutí budú zverejnené iba v čase predvolebnej kampane do orgánov samosprávy obci s výnimkou relácií, ktoré si tieto strany pripomínajú význam vedy a udalosti. A ešte na niečo si... Ešte tento druhý bod môže byť zaujímavý pre niekoho. Pracovník poverený obsahom obecného rozhlasu v zmysle tohto užívacieho režimu neodvysiela relácie, ktoré sú v obsahovom rozpore s ústavou Slovenskej republiky a ostatnými právnymi predpismi Slovenskej republiky a Európskej únie, relácie propagujúce fašizmus a rasizmus a ďalšie hnutia a ideológie smerujúce k potlačaniu zákonných práv a slobôd osôb,
relácie o hrozujúcem ráne výchovu mládeže, oznámy hanobiace občanov a jednotlivé vierovyznania, oznámy, ktoré obsahujú osobné názory a postoje občanov, ironické, zosmiešujúce a uražujúce oznámy, oznámy propagujúce predaj tabakových alkoholických výrobkov, lotéria za hazardné hry. To si myslím. Takže to je smernica. Páku pri hasičskej zbrojnici sme umiestnili prístroj na cvičenie. V dobe bude prístroj umiestnená malá vitrína, na ktorej bude popis cvičenia, nástrojov a prevádzkový poriadok. Vitrína bola objednaná, už je aj dodaná. Chcela by som umiestniť ešte jeden prvok, ale to už bude potom vecou rokovania na nejaké pracovné poradia a vzájomnej dohode. Pri detskom ihrisku bude inštalovaný aj jeden smetný kôš na odpadky, ten máme, tak spodne toho občanov by bolo dobre tam umiestniť. Na multifunkčnom ihrisku sa bude upravovať povrch ihriska, pretože povrch poškodil krtko. Budú opravené aj uchytenie sieti, ktoré je poškodené. Na pracovnej porade sa upravovali poplatok za používanie multifunkčného ihriska, kde sa stanovila cena 2 eur na hodinu. Takže opäť to bude pre všetkých. Nie je to kategorizované, že na počet a aj vek. Pre informáciu, ako som teda mohla doplniť, čo sú to také pokyty, že nikdy majú zadarmo tak ďalej, my sa bohužiaľ zadarmo nedáme a nemôžeme dať zo zákona, ako by sme možno radi podporili aktivity športové deti, ale jednoducho nie je to možné zo zákona dať zadarmo používanie multifunkčného ihriska, preto sme pristúpili k takej sume, ktorá nikoho nezrušuje a je teda súvane zo zákona, že 2 eur na hodinu na stupinu, myslíte, že je to ako taká schopná suma k tomu zvládnuť. Z finančných prostriedkov, ktoré boli poskytnuté obci zo štátneho rozpočtu na financovanie výdavkov v súvislosti s covidom, boli okrem výdavkov na odmeny a dezinfekciu zakúpené vitamíny a rúška pre občanov od 60 rokov. A verím, musíme žiadiť čo na obecný úrad, takže dané vitamíny budú distribuované občanom od 60 rokov. Od obyvateľov obce sme dostali stiažnosti ohľadom výkopovú, teda práv s telekomu, ktorý robí optické prípojky. Stiažnosti sme spísali a poslali sme ich na vlastne šetrenie, aby dané nedostatky odstránili. Dostala sa nám do rúk petícia od občanov osady Húšky proti snahám rozširovať intravilán za účelom výstavby. Ten ste dostali tiež do mailu, prečítam znenie. Petícia obyvateľ občanov sa vnúši proti snáhu rozširovať intravilán za účelom výstavby. K investičnému zámeru realitnej kancelárie predávajúcej pasienov po výmene 40 000 m² extravilány 100 metrov od osady Húši. Vzhľadom charakteru osady bez infraštruktúry vodovočistička cesta je tento zámer chránený vlastne na najvyšš nehodný majiteľ o preradenie uvedených partiel už požiadal obecný úrad v Svetom Jure. Snahu vnímaní ponosovacie pôdy na investičné účely je vzhľadom na dôraz štátnej politiky ochrany prírody na najvyšš pochybný. Rovnako sa to týka malých osád a preradovanie ponosovacie pôdy aj je členie do intravilánu osady za účelom výsady. Zodpovedné konečné riešenie a zabranenie takýchto snah majiteľov pozemkov je konečná dôsledku aj výsledkom kvalitnej práce samosprávy, čo si musia nepredstaviteľ a zvlášť uvedomí vzhľadom k tomu, že sa pripravuje nový územný plán obce. Nech sa páči. K tomuto bodu by som chcel povedať iba toľko, že my sme sa na pracovných poradách o tomto bavili už dávnejšie, táto žiadosť bola. Bola nám predložená a chcem iba vyjadriť za obecné zastupiteľstvo, že poslanci nesúhlasia s akýmkoľvek rozširovaním
intravilány obce v takomto rozsahu v osadách. To je všetko. Ja by som chcel ešte pripomenúť, že treba tlačiť aj na predaj tých pozemkov v obci, čo sú. Tým pádom sa nebude musieť rozširovať intravilánov. Neviem, už zase to dlho uspadlo, už minulý rok to bolo rozpočtované. Mal by som príjem 195 000, ak si to dobre pamätám, z predaja. Nebolo to naplnené do rozpočtu. Je tam veľká nula, naďalej tie pozemky stoja, nič sa nedieje. Či je to zámer, aby sa predali pozemky niekoho iného, lebo zostávame stavby. Každý si urobí názor sám, ale idú tam veľké peniaze za osvetlenie, platí sa tam voda, elektrika, každý mesiac za nové platby, aj teda, neviem, mohli, svieti sa tam na burinu a nakáže, čo bolo, teda s týmto niečo robiť, lebo v tých kapitálových klímoch nám to bude hodne chýbať. Dali väčší pozor na výstavbu sieti, keďže sme tam dali urobiť v úvodzovkách najprv verejné osvetlenie a ešte raz sa robia následne elektrické skrinky, čo mne dosť ide do hlavy, ale nevadí. Tu ide o to, že tam boli siete skoro za 100 000, iba voda plyn a kde ešte je elektrika. Elektriku tuším hradi a elektrárne mám takú pocit. Za elektriku áno, za verejné osvetlenie, ale za siete ako také. My tu nemáme ani šajnu, koľko nás to vyšlo nakoniec. Čiže bolo by dobre vypočítať, ja som preto požiadala pani starostku, ešte nebola elektrika urobená, aby urobila celý súpis, koľko nás to stálo doteraz, aby sme vedeli z toho vypočítať. Nepotrebujeme zarábať na tých pozemkoch, potrebujeme ich predať, aby nám na tom ľudia začali stávať. Len keď neviem ani koľko nás to stálo, aby sme nešli do minusu. Takže či zistíte nám od pani starostky, koľko čo stoja, či vôbec niečo budeme platiť za týmto elektrárňa. Momentálne treba zistiť, čo stalo verejné osvetlenie, čo stala voda, čo stal plyn. Zasieťovanie pozemkov, po prípade tam boli nejaké investície, keď sa tam robila nejaká terénna úprava, myslím, pán Kratokvín to tam robil. Čiže tieto faktory by bolo dobre dohľadať a zistiť, že koľko nás to vlastne vyšlo celé. Aby sa nám len vrátili investície. Dobre, poprosím poslancov, keď sa páči. Takže ja mám ešte niekoľko vecí, ktoré by som chcel ozrejmiť. Pani starostka je už na PNK-ke. Nevieme, ako dlho vyjadrujeme sa, koľko to bude trvať, alebo ako. Zástupkyňa je pani Jurová, alebo ty máš plné poverenie, zastupovanie vo všetkom. Od pani starostky, áno? Áno. V podstate momentálne štatutár obce je pani Jurová, ktorá zastupuje starostku. Môže rozhodovať v podstate o všetkom, podpisuje zmluvy, všetky veci, faktúry. Jedine, čo nemôže riešiť personálne otázky. Myslím, že o tomto sme sa bavili, takže takto to je. Chcem sa opýtať, máš už obecný počítač? Áno. Máš prístupy do všetkých vecí, do celé agendy, takže je v poriadku, lebo toto pani starostka si na perinku zobrala aj obecný počítač s celou agendou. Toto sme riešili na pracovnej porade, takže rád, že sa dá to na to. Je dobre. Ďalšia vec je,
my na začiatku ako poslanci sme slúbili voličom, že posunieme vôbec spred, dali sme si nejaké priority, nakladanie s odpadovými vodami, výstavba, súvisiaci územný plán. A neskôr sa tomu pridal obecný rozvojový podnik, ktorý by mal pomôcť pri realizácii projektov, peniaze by dostali doma, nešli by kúzným firmám, bola by tu práca pre ľudí a tak ďalej. Pán starostka nikdy nevyjadrila svoj názor k daným témam. Napriek tomu sme sa nikdy nemohli ďalej posunúť. Vy sme narazili na určitý múr, cez ktorý sme sa nedostali proste. Popri tom sme zistili, že všetko tu nie je s poslovným poriadkom. Zvolili sme nového pána kontrolóra, ktorý vypracoval kontrolu odpadov a odhalil kopec ďalších vecí, ktoré tu boli v nesúlade alebo neviem. Chcem sa opýtať, pán kontrolór to trochu naznačil, na obecnom úrade sa začali pohybovať policajti. Je to pravda, áno? Čo? Nie? Neboli tu? Nemyslím, že by boli prídeť, ale Posledný ja myslím. To boli u nás, tak to je možno prídeť, že to zaujíme. Takže zároveň nejaké veci predpokladám, takže predpokladám, že to je nejaký výsledok alebo následné veci buď tých prvých vypracovaných kontrolám alebo ďalším veciam. Ďalšia vec, ktorú by som chcel ešte riešiť, sú to v podstate otázky občanov, ktoré zazneli na internete alebo vonku. Zneužívanie obecného rozhlasu sme v podstate vyriešili smernicou, kde už nemôže proste vyhlasovať čo chce. Ďalšie otázky sú, pred obecným úradom sa 21.4. objavili hasičské vozidlá. Prečo sa tam objavili? Vozidlá, myslíš, piato, ktoré je tu preko? Hasičské auto. Hasičské auto nám zabije. Iveko. Parkovali po firme pána Kratochvíľa. No, prečo tam parkovali? To sa ma nepýtam, ja neviem. Prečo parkovali tam, lebo nie je ukončená hasičská zbrojnica. Za 4 milióna, ešte stále je zaujímavé do Rodenu. Kto ich priviezol? Myslím, že pán Kratochvíľa. Mal povolenie na výjazd? Asi nie, ale nie. Dodáva povolenie na výjazd. Peťo, ty sa ma pýtaš, alebo pýtaš sa potom v starosti, ako to robne, že ja, sa tam povolenie na výjazd dáva starosti. Ja som, keď som sem prišla, tak ja som len prišla auta a vieš, pre mňa tiež. Ja chápem, akorát ty si zastupkynia pani starostky a ty si v podstate teraz písňou nejakým spôsobom komunikuješ, nevedere telefón. Takže dobre sa pýtať pána Kratochvíľa, keďže on nemá žiadny mandát vyjadrovať sa na kodaniu s majitom obce. Auta parkovali u neho. Ďalšie veci sú tam, je tam nejaká biela váza nivá a staré piaže, ktoré sa používalo predtým. Takisto sa objavili v tento deň pred kultúrnym domom. Otázky sú v podstate takisto na pani starostku, keďže tu nie je, ja ich položím. Buď mi niekto odpovie, keď nie odpovie na ne sám, lebo toto sú otázky ľudí, ktorých zaujíma. Prečo sa objavili ten istý deň pred kultúrnym domom? Predpokladám, že to súvisí myslím, jak hasičské auta, áno. Kto ich priviezol? Pán Kratochvíľa. Parkovali u neho. Kto ich doteraz zúžíval, tie auta? Pán Kratochvíľa. Za akým účelom ich zúžíval? My
myslím tú vládu rýbu. Máme knihu JAS? Kto platil pre vás týchto vozidiel? Opravy, benzín. Preto kladáš vôbec, lebo piata sú vôbec. Využívali pán kratopie. Sú pojazné piata? Neviem, piata čo viem, že nie je pojazné, to a ovládajú. Sú bez evidenčných čísiel, takže predpokladám sú. Ja som zistila ohľadom týchto áv, ja som zistila vozidla Lada Niva Piaggio, ktoré sú majú v obce. Automobil Lada Niva, čiže vás je dočasne vyradené. Bolo vyradené 28.12.2018 a je vyradené do 15.5.2023. A automobil Piaggio, takisto dočasne vyradené do 31.12.2022. To je všetko, čo viem. A ešte, že bolo vyradené 6.3.2017. Vedie ho vedieť stále do svojho majetku? Tieto auta? Sú vedené. Stále je vedené? Prečo nebolo ponúknuté na predaj alebo nie? Ja viem. Ja pokladám otázku. A odpoveď, keď vieme, dáme, keď nevieme, nech si každý povie sám odpoveď. Toto je typicky, z nejakým musí komunikovať. Jediná zodpovedná si to momentálne divu. Takže stále sú vedené v majetku obce. Stále sú ja pred kultúrny domov, využívali by súkromná osoba, prevádzku platila obec. A v podstate stále platí a stále ich vedie vo svojom majetku. Toto je typický príklad nakladania s majetkom tejto obce. My sme v podstate narazili pri našej činnosti na určitý múr, ako som spomínal, cez ktorý ja len môžeme presadiť. Ale my by sme mali rozhodnúť, čo s tými autami. Nie len konštatovať a rozhodnúť, čo s nimi. Takže mali by ste sa na pracovné porade dohodnúť a niečo s tým robiť. Ale ešte problém starý niekoľko rokov. Prečo boli tí auta doteraz? Prečo ich používali? Máš od pána starostu? Ja to neviem, či ich používali. Ja nemôžem to chodiť. Keby som ho videla, tak poviem, áno, videla som ho používala. Pokladám otázku. Teraz sa rozbehol nejaký boj proti poslancom, proti rôznym ľuďom, ktorí chceli alebo začali niečo robiť pre rozvoj tejto obce. Začal správu sa to nejaká kontrola odpadov. Stále bol problém, my sme toto riešili niekoľkokrát odpad na tomto, čo tu spomínali aj občania, to je starý prípad. Navrhujem sa kopec riešení zvážením odpadu, množstvom odpadu, striedením odpadu, keď boli podozrenia s veľkým množstvom odpadu, ktorý sa hromadil neustále, žiadali sme kamery. Bol veľký problém dať kameru do zbrojného zbora alebo ďalšie veci. My sme totiž to narazili na určitú skupinu ľudí, ktorí tento stát obci vyhovuje, ktorá z toho profituje a formou potom zneužívané rozhlasy, osočovaním, zastrašovaním ľudí a dezinformácií letákov na Facebookovej stránke typu Anton Bajčák za Alex Zaxa tu v podstate osočujú ďalší ľudia. Odkiaľ má tento pán alebo títo páni informácie o obecnom podniku, o každej informácie, ktoré sa nepovedá. To sú takisto otázky, ktoré kladiem a na ktoré nemá to odpovedať. Odkiaľ majú títo páni informácie, ktoré sú dôverné, ktoré sú v podstate len pracovnými informáciami,
to nie sú definitívne závery, ako si niekto myslí možno. Myslí si niekto, že v takejto situácii alebo v takomto stave nemôže pokračovať v rozvoji obce alebo v riešení nejakých rozvojových projektov alebo kanalizácií alebo čomkoľvek? Keď sa vynášajú dôverné informácie, nelogicky vyplýva, že tieto informácie majú pani starostky, pretože sú zneužívané voči poslancom a voči aktívnym občanom tejto obce, ktorí chceli alebo mali nejaký záujem v rozvoji poskytnú pomoc alebo neviem. Ono to v podstate dochádza až do takého štádia, že už tu je v podstate vyhrážanie sa anonymnými listami, rozbitými oknami. Určite dobre. Toto sa deje v našej obci. Kto toto môže robiť? Kto profituje z tejto situácie? Tí, ktorí chceli rozvoj, alebo ktorí vyhovuje táto situácia a nechcú sa jej vzdať. Ja poviem konkrétne, inžinier architekt Blažek, ktorý je rodák, ktorého mnohí poznajú, pretože pochádza odtiaľto, prišiel s bohatými skúsenostiami z zahraničia a predstavil celý koncept rozvoja obce, počnúť s novou výstavbou, územným plánom, riešenia, kanalizácií, čističí. Toto ponúkol pani starostke a predstavil aj poslancov. Všetci s tým súhlasili. Všetci sme boli na pracovných poradách, mali sme tu krásne prezentácie, boli tu predstavené veci, ktoré mohli ďaleko posunúť našu obec vpred a kopec vecí sme z tohoto predstavili aj na zastupiteľstvách. Napriek tomu sa z toho nespravilo takmer alebo vôbec nič a jediné, čo sa stalo, začali vyhrážené anonymy, rozbité okná alebo ďalšie veci. Môžem sa vyjadriť? Pani starostka už predtým vulgárnym spôsobom vypredávala z obce nielen pána Blažeka, ale aj ďalších mladých ľudí, ktorí chceli niečo riešiť alebo stavať. Sú to konkrétne ľudia s konkrétnymi príbehmi a konkrétnymi vecami. Nech tu býva nikde inde a nech si tam idú stavať robiť, čo chcú doslova. Áno? Dá sa riešiť nejaký rozvoj? Myslíte si, že pani starostka má záujem budovať nejaký stavebné projekty, alebo kanalizáciu, alebo čokoľvek, alebo nejaký penzión pre seniorov, o ktorom sa tu už rozpráva neviem koľko. Nech si každý uvedomí, kto skutočne bojuje za rozvoj tejto obce a kto bojuje za svoje vlastné záujmy. Ďalšie tu boli ešte takéto názory, že vedú tam ešte nechajte na 2 roky do dôchodku a neviem čo. Tak vám poviem ďalší argument. Rozpočet obce je 1,5 milióna. 1,5 milióna zhruba plus minus máme k dispozícii ako obec ročne. Čo za tieto peniaze vidíte v obci? Kde sú chodníky? Kde sú cesty? Kde je kanalizácia? Kde je výstavba? Kde je penzión, ktorý tu bol slúbovaný? Kde sú cyklotrasy? A týmto peniazom samozrejme máme možnosť požiadať o ďalšie projekty, európske peniaze a tak ďalej, takže ten rozpočet môže byť ďaleko vyšší. Kde to všetko je za tieto peniaze? Toto je argument, že necháte ju tam ešte dožiť, alebo kto zaručí, že ona to za 2 roky skončí pani starostka? Ona má eminentný záujem manipulovať s týmito peniazmi a my sme tieto peniaze chceli použiť na rozvoj obce. Ale je tu skupina ľudí, ktorí si jednoducho nesúhlasia, lebo ona sa tak ľahko nevzdá tejto pozície nakladáme s týmito peniazmi. Kde v podstate ani nevieme, kam všade unikajú. My sa snažíme, či pán kontrol sa snaží všetkými spôsobmi zistiť a zachytiť všetky tieto toky, kam tieto peniaze unikajú, ale to sa v podstate nedá.
Čo si to peniaze máme v obci? Nech si každý pozrie. A samozrejme, bojujú právnici. Utekajú nám peniaze, projekty, ľudia. Koľko mladých ľudí ešte za 2 roky odíde z tejto obce? Koľko projektov nám utečie? Koľko peniazí nám utečie? Európska únia nebude rozdávať do nekonečna. Takisto fondy sú obmedzené, časovo hlavne. Ďalší argument tu je, alebo ďalšia reč, tak ju teda odvolajte. Obecné zastupiteľstvo nemôže odvolať starostu obce. To si každý nechal povie to ešte raz, obecné zastupiteľstvo nemôže odvolať starostu obce. Ale môžete to robiť vy voliči. Čiže na vás jednoduchý spôsob podpísať sa petícii, aby obecné zastupiteľstvo vyhlásilo referendum a tam môžete zaštepnúť. Potvrdiť pani starostke mandát, súhlasíte s jej prácou, ste spokojní, alebo môžete zaštepnúť možnosť, nesúhlasíte a starosta týmto pádom končí. To je všetko jednoduchá vec. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Pán, kto sa spomína, nech je pozorný pár, nech auta. Nie, nepoznám ten problém. Nebude sa k tomu nesmieť vyjadrovať. Je to trošku mimo, ja neriešim majetkové veci. Mňa zaujíma príroda. Pán, spomína, že nech auta, proste je to vyriešenie, je to v poriadku, je to vo všetko. Skrátne. Dobre. Predtým mám nejakú takú reč, pán Brok, alebo vy mám reč, že sú nejaké pozemky pre svoje, ktoré sa nepredávajú. Poznám, prečo tie pozemky sa nepredávajú, ktoré sú pred našim vládom. Ja tam bývam, mám 30 rokov, to situácie dokonale poznám, že vysiete sú tam vyspávali inžinierské lámky, také veci, že sú tam nejaké ako reči, tam nejaké reči, finančné také veci. Ale veľa ľudí tam je, že tam oni smetí, tam je ich poviem, je to vysvetlý terén, vy chcete takto takého terénu, môžu sa niečo tam postaviť do a ten nový kde kúpať, hej? Tak povedzme si, kde je zakopaný. Keď my všetci budeme už konať féro, čestne, normálo, pre nás tu je tu tedy nie, pani starostka, vy všetci vedete, hej? Ja tam vnímam, ja tu situácie vidím, čo je tam, tam sú tieto lampaše, niečo tam elektrika, tie kraviči sú tam, ale tie terény sú vystavili, prečo? Postavili sa mi domov, nie budú. Maču vôbec si predáte, ani sa to nebúdať. Ja tam žijem 30 rokov, ja to poznám. Mňa nechváme nikto v tomto. Takže ľudia, ktorí vedia, ja tam nikto skoro nepovedám. To je toto. Smetníky, chatovke vás, poznáme ten problém. Je to mentalite národa. Tam dajte akúkoľvek kamer, len to rozpočujú. Ja sa osobne som prepadal na hudu, že som to strážil, zapísal. Tu mi prepáč, nie je zúku nám pani rejiteľku školy, poprosím. Prosím? Nie je zúku nám tu pani rejiteľku školy. Ja som to tam sledoval, som to sa to zaujímal, mňa to trápilo, mňa to trápilo, je to mentalite národa pre toho, toto všetko, hej. Dáš tam tajný ľudí rozpíl, keď si tam dal človeka, možno si namakáme s nejakými správnymi, možno tam neporiadok, hej. To je globálny taký nejaký problém, boli tam čipy, všetko rozpíte, prídu, nejaký spôsob trápne veci. Sú slovene, kde ľudia tam dajú veci a samozrejme, že si tam nepojde do hudy, kúpať vám to, čo robí, oni si to tam nakupol a tam sú kvalitné veci. My sme to na sebe, takže toto, čo by, prepáčte, to sa nazýva, že populizmus, hej? Ja by som to povedal, že populizmus. To, čo bolo, poviete, že to všetko špatné do teraz, možno pani starostka aj niečo dobre urobila, niekde by som, ja nie som pán Boh, ja som veľa vecí kritizoval, ale mám obavy, že kto príde po nej, ako sa nie povedal. Sme to začali v tejto krajine, on tu pán Fico, ten robí spokojný, zlý Fico, preč Fico. Prišiel pán Matovič, že to hrúza. Je to o ľuďoch. Tým je ľuďom férový, čestný, duchovný, spirituálny a nesáme sa, už mi povedzí, nič sa tu nevyrieši. Toto je populizmus. Ja som došiel reklamy, z toho nevyrieš, čo bude, takže proste je to tak. Takto to ja budem, ja budem. Keď sa staráte o tú prírodu, pardon, kde si bol vtedy, keď tam rúbali tie pozemky, holom tam robili na tých súkromných pozemkoch? To nám vtedy nevadilo. A teraz sa stráca, minule ste mi povedali, že máme bývate v takovej oblasti, teraz bývate oproti tým rozostávaným pozemkom, tak už sa úplne v tom stráca. A viete, momenti, ja som vás nechcakal, toto či momenti. Viete o tom, že veda a technika postúpila a robia sa piloty, keď sa prekladá, že každý, kto si podľa stavebne a bude starať, mal by si dať robiť aj geologický prieskum. Čiže na čo tu skutočne zavádzate? Nie ste v starom Ríme, že staráme z Ríme. Pane, ja som tu 4 rokov, pane, ja som tu 4 rokov,
ja som tu 54 rokov, mám trvalý pobyt 69 a mám príchodný pobyt na kapu, keď ste vedeli. S týmto som sa už presne stretol. Vy tu máte trvalý pobyt a ja som nikto, lebo ja som dosťahovaný. Presne toto isté som dostal odkaz aj cez rozhlas a úplne ináč. Ten, kto sem dojde, nemá práva. Tak presne sa tu správate, klientelisticky, poznámosti a už mi to leze tak hore krko. Presne teraz si to bola, vypožujete 54 rokov. Aj to. A nevadilo vám, že tam hľúbali tým súkromníkom tie lesy. A ja sa vás opýtam, viete, koľko nás stálo zalesnenie toho pozemku 3 hektárov? To je skoro taká istá výmera. A že vyrúbali to, to vám nevadilo, keď vám o tú prírodu. Nie, ale akože hovoríte aj s tými smetmi. Ja som to pozeral. V tej chatovej oblasti máme 24 vývozov do roka smeti. Plus 16 mimoriadnych vývozov je z chatovej oblasti, tam, kde pôsobíte. A viete prečo? A vysvetlíte mi to potom. Vozia smeti. Však si uvedete, že to je raz taký objem smeti, aký produkuje obec. Celá. A urobí to chatová oblasť. To sú reálne čísla. Cudzí ľudia tam musia veci, tam to mieni na prípadu, a tak ďalej. Pripomínate mi pána Mikasa trošku postavu. Pán, vy ste behať po prírode a skupnúť a potom idete rozprávať. Zachádzate už príliš ďaleko a prekročili ste hranicu, keď dochádzajú argumenty, nastupuje osobná invektíva. Úplne mi to je jasné. Ďakujem. Môžem pomôcť. Ja poslanec mám právo slova, skôr ja to navštevím. Chcel by som vysvetliť niečo k tým stavbám. Proste, územnému plánu z roku 2007. Ja tu žijem o niečo dlhšie, takže poznám to. Vy ste to učili? Moment. Tam bola reč, ja viem, čo tam bolo pri tej IBVčke. My sme sa teda aj Česká hrava, to viem. Ale pýtam sa na jednu vec. Podľa územného plánu z roku 2007, z ktorého sa nerealizovalo vôbec nič. Vôbec nič, chcem povedať. Ulice mali viesť, ako som býval kedysi dole, vzadu a druhá ulica smerom do Hliníka. Koľko sa tam postavilo domov? Povedz mi, koľko sa tam postavilo domov? Ani jeden. Jediný na súkromných pozemkov. Ani na čo bol ten územný plán? Na čo to bolo? Nemuselo sa stávať ten plán. Mohol sa stávať tam. Tam nie je žiadny problém. Tam ani nejaké súdy nemusia byť. Jednoducho sa to smietlo z povrchu a hotovo. A nerobilo sa s tým nič. Takže nevyhovárame sa len na ináč, čo sa týka jednou tých pozemkov tam na tej IBVčke. To není od pani starosti, to je z roku 2004. To už som ja bol poslancom vtedy. A vtedy sa rozhodlo, že by tam približne niečo mohlo byť. A samozrejme, súhlasím s tým, že sa porobili sondy potom už a zistilo sa, že kde čo je. Ja neviem, či je to výhodné miesto, alebo nie je. Ale počul som taký výraz, že niekto by tam nepostavil domy zase. To súhlasím s týmto. Čo to poznáme, tak vieme, ale prečo sa ten teda nestával niekde inde? A sme tam. Takže nevyhovárajme sa na to, že máme jeden priestor. My sme ich mali kopec. Pozor, ale začali sa presúvať pozemky. Začali sa stelovať aj na neviem čo. Predpokladom, že asi, keď tento pozemok tak asi tam budú sa stávať domy a ten automaticky tá cena toho pozemku rapidne stúpa. To nám je jasné. Takže to sme čakali, alebo ja neviem. A dokonca tu bolo také vety, že keď si chcú postaviť, tak si na nejakom starom dome, nebo zvalia a postavia si tam. To som ja počul za tie, už som tu prosím pekne 20 rokov. Takže pozor na to, aby sme nezavádzali, ako toto všetko išlo. A ešte poviem jednu vec. Viete, my teraz hovoríme o pani starosti. Nemôžete si pomôcť, ale musím povedať jednu vec, a síce takú, že prvé dve volebné obdobia pani starosta realizovala skoro o nič. Pozor na to, tam bolo 5 poslancov, ktorí rozhodovali o tom, respektíve súhlasili s tým, čo nie pani, možno pani starosta, ale niekto druhý rozhodol. Takže takto to bolo. A keď pokiaľ rozhodli tak a zvýhli ruky, tí piati, alebo šiesti, ja neviem, keď zvýhli ruky za to, že to pôjde takto, tak potom sa nevyhne. Áno, od roku 2015
sa zmenil pomer poslancov a už sa to trošku zmenilo, ale zase nás sme postupili. Ja neviem, tam jedine sa zmenil postoj Kuštova. To áno. Že všetko sa od roku 2015 začalo robiť všetka čest, ja neviem, rekonštruktívne škole v roku 2008. To verím. Áno, pretože, ale pozor, to bolo nevyhnutné, pretože viete si predstaviť, že by sme nedostali fondy a že by sme to museli jaksi opravovať celé perspektíve tú školu zrešiť. Čo by bolo? Kam by chodili naše deti? Takže tam tá rekonštrukcia bola viac ako nutná a tá dotácia, ktorá došla z eurofondov a rozvoja budeli nejakého, to je jedno, nám prišla veľmi vhod. Ale bolo to správne. A keď sa išla rekonštruovať telocvičňa, aký problém tu nastal? Naše deti nemali kde cvičiť. A jak sme sa k tomu postavili v tejto veci? To by ste sa divili, keby som začal vyprávať podrobnosti. To radšej nebudem, pretože ma rozmestnite na ono, na Facebooku, alebo kde. Ale rozmestnite dojde k tomu čas. Ja povedete sa, ja už nemám čo stratiť. Veľmi. A dnes neviem, či sa budú aj mi vyhráš. Ale každý pozná moju činnosti 8 rokov. Ja som po roku 2015 prestal. Jednoducho. Ale zostal som tu, jak poslanec. A viete, poviem vám ešte jednu vec. Tí ľudia, ktorí dvíhali ruky za to, zostal ich veľmi málo, aby som pravdu povedal. A viete, kto ich dal dole? Oni neodišli sami. To občania ich dali dole. Jednoducho ich nesvolili. Takže pozor na to. A vidíte, jak to dopadá. Tak nevyprávajte, že ja neviem, že títo poslanci to alebo len to. Ja to len pozorujem, ak si všimnáte, ja príliš veľa nehovorím. Nechávam ich. A ešte vám poviem jednu vec. Ja som sa rozhodol kandidovať, viete kedy? 4 hodiny pred uzavierkou. 4 hodiny. A viete prečo? Pretože som chcel pomôcť týmto, aby tu neboli tí, išiel som odobrať hlas, aby tu neboli tí, ktorí brzdili tento vývoj. Títo ľudia sa skutočne snažia. To je fakt. Ale vidíte, že si nepomôže. Proste to nejde, pretože pánom a ja neviem, rozhodujúcim elementom je starosta obce. Od neho to závisí. Teraz to škole od pani riaditeľky, my by sme sa asi mohli aj rozkrátiť, my sme chceli niečo vyššie, ale skutočne, pokiaľ rozhoduje niekto správne, tak nemáme problém. Nič by takéto nenastalo. Títo ľudia sa skutočne o čo si pokúšajú. Ale ako vidíte, proste nejde to. Jednoducho to nejde, pretože ja sa ľudovo hovorí, kto má pečiatku, ten rozhoduje. Ja si pamätám ešte prvé také, po tom roku 2015, také želanie aj nových poslancov, ktorí nastúpili o doslova žiadanie o spoluprácu nejaké. Jedine spolupráca so vedením obce môže niečo priniesť. Pokiaľ bude starosta sám, alebo poslanci sám, nespraví sa nič jednoducho. A vidíte, jak to dopadá toto. Tak je to škoda, ja neviem, či mám teraz čiste spokojný s tým, že vyvážame, ja neviem, žumpy za 12 eur, ale vyvážate, a už nie. Áno, to môžem povedať, ale občania tejto dediny sú s tým spokojní s takýmto niečím. Keby sme tu mali šističku, bolo by to, neviem o koľko drahšie, skoro o nič, čo sme hovorili o paralizácii. No, ale o tom sa absolútne nehovorí o týchto veciach. A tu bolo x sedení, aj po minulé roky, boli predložené plány na stôl, elegantné niečo, jak by tá kanalizácia mohla vyzerať. A výsledok žiadne. Takže, ja neviem. No. Ťažšie mi je k tomuto hovoriť všetkému, ako to teda vyzerá, ale skutočne je to tak. No. Či sa niečo zmení na mene? Netrúfam si to povedať, ale aj pre vás tieto nápady inžiniera architekta Blaška. Áno, to boli dokonalé veci, čo tu predviedol. Len zabudol na nejakú maličku. A ja som to aj v jednom osobnom rozhovore povedal. Pozor, narážaš na túto obec. To nie je také jednoduché. Máme s tým obrovské skúsenosti. Ja neviem, koľko ľudí vyjadrí spokojnosť s tým, čo sa tu deje. Bolo by to zároveň, možno, že budú to 3 štvrtiny.
tej obce. A prosím vás, nevyprávajte niečo na ľudí, ktorí sem prichádzajú do tejto obce. Snažia sa sem niečo nové doniesť. Ja to môžem dovoliť povedať ako domorovec. Ja tu žijem od 73 rokov, ak sa znešiel. No a môžem to pozorovať, ako to vyzerá. Títo ľudia sem niečo doniesť. Snažia sa vás to povolať, ale neviem, či majú nejaké osobné záujmy. Sem tam si prečítam tie veci, ktoré sú nám na tých sieťach, ktorý ja to ide, že snáď idú po osobnej moci. No neviem, ono, určitá ambícia byť ľudí, vždycky. To nemôže tam byť, pretože nepohodlám, dosadíme, aj pani starosta mala ambície. A predstavte si, že ja som bol za tie 4 roky, čo sa pripravoval jej do toho, teda kandidoval je, že som bol v tom týme do toho sa. Áno. Takže ja, samozrejme, že sa neviem nikomu ospravedlňovať, ale čo. Ale skutočne musel sa zmeniť názor. A za 8 rokov som si nepomohol. Vôbec. Pretože nás bolo málo jednoducho. To je popísaná politická matematika. Nič nižšie. To sme boli v opozícii jednoduché. A nerobili sme a nedosiahli sme vôbec nič. Samozrejme, pretože tých 5 minút bolo vždycky hore. A pani starosta to bola to ľudia. Zaujímavé, že teraz to bolo, povedzme, tie matematiky 8-1, že? A výsledok? Taká veľká nula je predtým 8 rokov. Tak potom čo? Tak skúste si urobiť nejaký obraz o tomto, že ja to vyzerá. Dobre, už budeme si Má ešte niekto? Nech sa páči. Ja keď som priznal sa, že som prvý krát na jednoho jedina, pripovala som prvý kvalifár, ktorý bol na Duškách, som bol 75. Keď som počula teraz to zastupiteľstvo, tak mi je trápne pri zblbostiami, ktoré nás trápia na tých Duškách. Ale jeden fakt je v tom, že máme požiadavku u pani starostky na zobecnenie cesty, ktorú podotýkam, tu sa to zopravda povedalo, že na Duškách sa robila cesta, je súkromná, ktorá bola vyasfaltovaná. Čiže nie obecná cesta bola vyasfaltovaná, ale súkromná. Tá súkromná cesta, všetci tí obyvateľia žiadali, skrátka, keďže je súkromná, chcú, aby sa stala obecnou. Tí dotyční, ktorí tam bývajú, sú s tým stotožnení, papiere sú tu na obci, ale nič sa s tým nie roka nerobí. Nás veľmi prekvapilo práve to, keď sa tam robila tá cesta, že je tak pravodobne urobená, neviem, čo tam takého z vás tam bol na posledný alebo čo, že je vlastne od polnej cesty, ktorý idú z Tomky na Mušky a potom vlastne my to voláme, že nová ulička, lebo to sú domy, ktoré boli postavené v 50-60 rokoch, a vlastne to historické centrum zostalo tak, ako je. Tam sa tiež ukázala taká divná politika v tom, že existovala na všetkých obrazkoch, ktoré sú, tak bola historická stará ulička, ktorá išla k mlynu, keďže nebola napísaná na mapách, ale boli tam elektrické stĺpy, čiže elektrika bola, tak sa tá cesta stala zrazu slepou, lebo obecný úrad súhlasil s tým ostatným majiteľom, aby si to zatvoril. A to znamená, že smetiarské auto aj čokoľvek, čo ide, tak musí asi 400 metrov takouto uličkou cúmať. To, že nám patrú ploty a tak ďalej, to už je iná vec. Či a ďalšia vec je... A ďalšia vec, ktorá sa udiala, že no vznikajú tam tak prázdvašne nejaké domy, ktoré predsa len tie osady majú, netvrdím, že to je úžasná architektúra, ale sú to staré sedliacké domy, ktoré nejako vyzerajú a majú vyzerať. A zrazu naproti kostolu vyleze jeden obrovský dom, ktorý bol samozrejme postavený najprv na čierno, ale potom samozrejme, že už má popisné číslo. Hodí sa samozrejme niekde do záporu alebo do veľkej obce, ale rozhodnenie je tam.
Ja vám žiadam, že keď takéto niečo príde, že niekto zastupiteľstvo, alebo aj tá obec, no nech sa tam príde na to pozrieť, lebo to my nemôžeme všetko ostriehnuť. Ja nebudem chodiť za každým, aké stavebné povolenie, ako má vyzerá ten dom. To niekto predsa rozpustil. Môžeme vám na to odpovedať? Áno, my si bojujeme, snažíme sa na to upozorňovať, stále sa snažíme to riešiť, ale žiaľ vždy tá istá odpoveď je, že dostane dodatočné povolenie. Nevieme, kde sa dostal povolenie pre tým stavba. Proste toto je stále ten istý menovateľ. Bohužiaľ. Hej. A zase za to môže to dať poslance. Ten zámer, ako tá strelnica bola,
vedľa je jazierko s nejakými biotopmi prírodné. Keby toto všetko bolo zadefinované v územnom pláne tak, ako by to malo byť, keby bol ten územný plán, tak ako my sme si to vyžiadali na pracovných poradách, po stretnutiach, po rôznych rokovaniach, takto keby bol správne zadanie a takto keby to bolo zapracované, tak ako sme žiadali, tak takéto problémy v podstate odpadajú. Ale momentálne stavebný úrad je starosta obce, to je prenesený výkon štátnej správy. Starosta obce je stavebný úrad a čo starosta schváli, či dodatočne alebo predtým, tak to platí. Momentálne to tak bohužiaľ platí. Kto sa ako dohodne so starostou, tak stáva alebo nestáva. Najprv na čierno, v našej obci to je úplne normálne. V niektorých prípadoch ona mu to potom dodatočne schváli a niekto nemôže stávať vôbec, tak keby sa posledol na hlavu. Proste my to máme, nie že máme teda, ale neviem, koľko metrov na týchto liniach. Môžem ešte na chvíľučku. Teraz nám vlastne pribudlo o jednotkovo povinnosti viac. Všetko to, na čo sme sa dohodli na poradách, teraz budeme posielať tomu, čo robí územný plán. A ešte to musíme kontrolovať, či to, čo chceme, my, na čo my sa dohodneme, aby tam naozaj aj bol. No, keď ste si určite všimli, zverom na to, že na toto poviem poslednú vec, vyrastol taký domček na Kolieskách horách, ktorý sa tak kedykoľvek obmiete. Aj ten bol postavený zo dňa na deň, aj opotenie, aj súdne, ktorá tam je tiež už vlastne potrebné mať na ňu stavebné povolenie, nič z toho nebolo dodržané, bolo nám povedané, že však je to domček na Kolieskách. Takže o tom toto je. Pani starostka považuje studiu za dočasnú stavbu. Ja by som vám ešte k tomu, ak dovolíte ešte niečo povedal, keď si pozrete aj to moje stanovisko, presne túto otázku som tam vypichol. Vidíte, koľko je černých stavieb, koľko je problémov a vypichol som tam, že za pokuty vybraté na územnom konaní je nula. Ak tu nebude hrozba vysokých pokut, No, vy ste teda si to posledom, ale ak si to preštudujete, tak zistíte, že presne to som povedal a je potrebné v tejto otázke tomu dôsledne pristúpiť a nebudú sa tu množiť tie čierne stavby, lebo tam máme nulu. A to sú tiež peniaze, ktoré môže sa využiť v obecnom rozpočte. A púšťame to len tak a tých problémov je za tú krátku chvíľu, čo som tu je veľmi veľa, tých čiernych stavieb je veľmi veľa a máme tam nulu. Nejaký plán ten komunálny sociálny služeb a ten je v roku 2021
23, keďže je poriešené s tými službami, tým sociálnym odkazaným, teda, lebo boli s tým ZTS-károm a tak ďalej. Takže asi do budúcina ten novo sociálnych služeb bude sa, by sa malo teda si myslím. A chcem poukázať, že u nás na Polko je areál bývalej školy, je to pomiť na roky pozemok. A ja si myslím, že ten by bol ideálny na také zriadenie niečoho. Či toto, takéto niečo by bolo možné zakonkorovať ešte do tých územných plán, kde to nevyužité. Hlavne v minulosti to bolo využívané, a v súčasnosti aj to, čo tam bolo, a dalo sa využiť také zrušené. Môžem povedať, že som to prešla celé dôvodu a je to od jedného konca národní plno zmysleného. Pani Dufeková, môžem vám odpovedať? Môžem vám Ja by som sa teda k tomu vyjadrila, môžem, my sme presne na toto poukazovali, na koľko obec zamestnanie, mladí ľudia odchádzajú naozaj, obec potrebuje sociálnu starostlivosť pre tých starších ľudí, od začiatku to spomíname, mali sme toto pláne, bolo to všetko, chceli sme to realizovať, opäť stále ten istý menovateľ, stále to skončilo tam, kde to skončilo, ako všetky ostatné veci. Chceli sme robiť aj toto. O tomto, čo hovoríte teraz. Zase. Táto otázka bola prediskutovaná, viete, v ktorom roku 2007-2008. To je hodne dávno. A viete, prečo my nemáme nejaký domov dôchodcov alebo domov sociálnych služieb? Ja vám poviem prečo. Pretože to je nerentabilné. Viete? To znamená, že určité množstvo peniazí, teda nie je niečo, obec musela doplácať. Ja neviem, či sa na takomto niečom, pokiaľ to nemá nejaký súkromník, či sa dá na tom niečo získať. Asi ťažko, pravdepodobne, pretože fakt to stojí peniaze toto. Vôbec prevádzka takéhoto niečoho. Ale je zaujímavé, že aspoň také mini domových dôchodcov, čo ja neviem, v sekuriách, v závode, v studienke, proste na okolí sú, ale u nás dnes, no, takže, ale to je to dôvod. Ono možno, že to je, ja neviem, brať to do úvahy až takto, tak určite by sa to muselo dávať do rozpočtu a nejakým spôsobom vyčleniť určitú dávku peniazy aj na to, na prevádzku. Ale to teda spojiť sa s niekým, nejakým súkromníkom, utvoriť si nejakú zmluvu a že by sa to, nehovorím, že pol na pol, ale takýmto spôsobom by to možno vyšlo, ale to absolútne nepripadalo do úvahy. To bolo zase, jak sa hovorí, po našom politici zmietnete zo stola. Jednoducho toto. Takže o tomto sa hovorilo o tých tomto, samozrejme. A teda toto je nešie, až všetky dávno, tam sa spekulovalo toho, jak je švolka, čo patrila kedy si cirkvi. Tuto budovu jasne, teda má určitý vzťah, to je pravda síce, ale túto budovu mala kúpiť obec. Jednoznačne. A tam sa dalo niečo urobiť, aj v tomto slova zmysle. A teraz, ja neviem, pán predchádzajúci farár zaradu celý to veľa, to nevie. No, tak by sme sa museli opýtať. A potom, za 12 tisíc. Za koľko? Za 12 tisíc. 12 tisíc. A tento mi treba za 36. No, takže, aj, sa to tu na točí, jednoducho. Tam to mohol byť? No. Tak, bohužiaľ, ale patrilo to cirkvi, tak my sme boli viac menej bezmocní. To sa bolo náš. Len mohli sme to posledovne stále náš, takže aj keby my to môžeme všetko zablokovať. Jednoducho, ale čo je z toho? Teraz je tam s rúcami nám z toho a my to nám nesmie vstúpiť, pretože by musel byť cez nás. No, to sú takéto veci, že to je už rovno sa zastavuje na tým. Takže
stojí pomaly do zátra a nebude tam pravdepodobne sa robiť, až to nakoniec spadne. Ja som išiel aj maličko dodávať, že spomínam ste, že bol otec s nejakým súkromným vlastníkom, ale čítala som, že to môžu byť napríklad aj nejaké obce, že sa dohodnú a že to teda môžu mať... Samozrejme, môže byť spolupráca, to je jasné. Viete čo, ja vám poviem, boli tu Sedlovského samosprávneho kraja. Volá sa to deinstitucionalizácia sociálnych zariadení. Boli tu kvôli tomu, že potrebovali od obce vedieť, ktoré pozemky po prípade nejaké stavby by sme vedeli poskytnúť na tento projekt z eurofondov. Sedlovský samosprávny kraj sa zapojil do tohto projektu s tým, že chcú spolupracovať s obcami. Tie domovy sociálnych služieb sa tak či tak budú rozpúšťať, čiže aj ten u nás v Somiane, aj tento u nás v Ostrom Jure, skôr či neskôr. Tam sme videli výhodu v tom, že oni vlastne ponúkli postaviť domy, domčeky ako kvázi sociálne zariadenia. Bolo by tam sociálne zázemie týchto ľudí, by ako keby týchto ľudí, týmto ľuďom chcú dať možnosť žiť normálne, s tým, že u nás dôchodcovia, čo by zostali takto sami, tak by sa mohli takisto do týchto domčekov dať, ako keby sociálne služby. V tomto sme videli obrovskú výhodu a pomoc pre našu obec. Samozrejme, skončilo to opäť na nespolupráci. Toto cestou chcem akurát podekovať pánovi Blažitovi, ktorý je momentálne vyučovaný a pranierovaný po celej obci, pretože toho jediného sme tu mali ako záchrancu, pretože bol ochotný sa pozrieť do územného plánu a nájsť nejaké vhodné pozemky a stavby. No nakoniec zišlo z toho ako z mnohých ďalších projektov, pretože naša obec nereagovala. Touto cestou opäť pýtam sa, ešte pani starostka má vyštudovanú sociálnu prácu, mohla robiť garanta našej obci. Ja sa pýtam, kam ste prišli za tie roky. Je tu 15 rok, čo tu spravila pre tých dôchodcov? Ja som sa aj sama dôchodcov pýtala, čo tu pre vás robila za 15 rokov? Ten domov sociálnych služieb má v každej volebnej kampani. Tak ja sa pýtam, čo tu pre nich urobila pre tých dôchodcov? Nič. A teraz, keď by sme prestávali obec ešte aj tým mladým nám odchádzali, tak sa pýtam, teraz čo? Teraz čo budeme robiť? Budeme brať to, čo je, alebo sme si to mohli budovať postupne rokmi. Toto je to. Mňa to tiež mrzí. Aj táto dezinformovanosť našich občanov. A čo s tým teraz? Nech sa páči, Nikol. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem spýtať, už neviem, koľkokrát máte výpoku vodky, keď som dorealizoval tá oprava. Ja som výpoky. Zrobil som si to pýtať niekoľko krát a ľudia stále dopadli na, že to si už je neúnosné a stále to si to nevedia. To je prvá otázka. A druhá otázka, podľa informácií, ktoré sme mali od pani starostky, tak do konca mája mala byť ukončená rekonštrukcia hasičského zbrojnice v akom to je stále. Nie, bola predložená zhruba do 31.5. To neviem, to bolo asi do toho. Ďalšie
páči ešte ten predný zvod, čo je medzi tými dvomi garážama, tak je proste ukončený na tú dlažbu a není tam vlastne doplnený do nejakej sakovačky alebo neviem počera. Takže keď to potečie voda a cez zimu, tak tam bude voda a bude to zaujímavé. Všade to je dobre strávené, ale tam to je proste... To je iba vizuálne, akože venka, až rád by som sa pozeral aj dovnútra, keď to sa dal. Je ja to tam vizíra. Keď sa dohodneme, potom by sme sa tam mohli pozrieť. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem. Nech sa páči. Tak, dobrý večer, vážená pán zástupkyňa, poslanci, pán kontrolór, vážení spoluobčani. Moje meno je Branislav Blažík. Dnes som niekoľkokrát zaznelo. Bohužiaľ sme tu na pôde nejakej politickej udalosti. Ja by som sa nerad vyjadroval k nejakým politickým záležitostiam. Som tu ako občan, ktorý sa tu narodil, vyrastal tu. Dlhé roky som bol v zahraničí a prišiel som s tým, že nabral som skúsenosti a ja vnímam svoje schopnosti a to, čím som dnes, vnímam ako to, že všetci ľudia, ktorí žijú v obci, do mňa investovali a vďaka tomu som sa stal tým, kým som sa stal. Ďakujem pánovi učiteľu Balážovi aj za jeho pozitívne hodnotenie mojej snahy nedávnej. Takže ja by som sa vám rád aj ukázal, ale už dvakrát som platil pokutu 300 eur za ohrozenie verejného zdravia, pretože ma nejaká dobrá duša odsotila pri športovaní bez rúška. Takže keď mi bude chcieť potom niekto splniť tie hrozby z tých anonymov, že mi bude chcieť rozbiť hlubu a nevie, ako vyzerám, tak vonku, ja tam dole rúško, tak môžete sa potom pozrieť, že ako vyzerám, komu máte rozbiť hlubu potom. Tak, takže, taková malá otázka, ako by ste sa asi cítili, keď prídete domov a zistíte, že máte rozbité okno a v schránke pánu. Bol by vám lepšie, keďže zistíte, že ten anonymný paštúr dostali do schránky aj vaši susedia? Zhladilo by to tú špinavosť a to ohováranie, ktoré sa tam píše? Ja som hlboko rozhorčený a pobúrený tým, čo sa tu deje. Vystupujem teraz ako občan, nie ako nejaká politicky činná osoba alebo nejaký funkcionár, verejne činná osoba a tak ďalej. Som obyčajný občan. Ja neviem, čo sa tu deje, že skrátka, keď tu majú letecký deň, že ako nejaké paranormálne javy sa tu dejú a potom zistím, že tu nás sa píšu nejaké klamstvá, výmysly, polopravdy, ktoré majú za cieľ očierniť moje dobré meno a spochybniť moju profesnú činnosť. Týmto chcem požiadať obecné zastupiteľstvo, nakoľko máme aj že vraj komisiu pre verejný poriadok, tak autor tohto paškvilu jednoznačne porušuje niekoľko ustanovení trestného zákona a zákona o priestupku. Tým hrubo a úmyselne narušuje občianske spolunažívanie a ja dôrazne žiadam komisiu verejného poriadku, aby toto bolo prešetrené a aby bol zistený páchateľ týchto vandalských a týchto činov. To je všetko, čo som chcel povedať. Ďakujem vám veľmi pekne. Ešte takto. V tom paškvile sa naráža na to, na tú činnosť, ktorú ja som vykonal pre túto obec. Ja vidím, že pokiaľ nebude zverejnená všetká kompletná a pravdivá informácia, čo všetko ja som urobil, za čo som nedostal ani cent, vážený spoluobčan, nedostal som za to ani cent, tak do tej doby to bude nejaký predmet rôznych špekulácií, dohadov o konšpiračných teórií, že niekto tu išiel niekoho okrádať a ja neviem, čo všetko. Ja tu chodím po obci a mňa urážajú, že ja som zlodej, že ja som chcel okradnúť obec. Ja neviem, odkiaľ to ide.
odkiaľ sú tie zdroje, ale mne jednoznačne sa to nepáči, mňa to uráža, štíni to moje dobré meno a ničí to moju profesnú činnosť. Takže týmto vyzývam k tomu, aby bolo nejaké spoločné stretnutie s občanmi, môžeme to nazvať ako chceme verejné zhromaždenie alebo čokoľvek, a ja som pripravený kompletne doložiť všetky dôkazy a odprezentujem absolútne všetko, čo sa tu stalo. Čo som za viac ako rok práce pre túto obec, ktorá nebola zaplatená, čo som tu robil. Niekoľkokrát pani starostka na zasadnutiach hovorila o tom, že však pán Blažek nechcel sa dohodnúť, alebo nechcel spolupracovať, alebo nejaké také veci. Zase, ja toto nechcem komentovať, na toto budeme mať priestor tam a vysvetlíme si aj profesne tie veci, ako by mali fungovať, v čom je problém územného plánu, v čom je problém zlého územného plánu, v čom je problém toho, že tu nemôžeme mať ani čistiareň odpadových vôd, ktorú sme, my sme došli do toho štádia, že sme mohli mať čistiareň odpadových vôd do konca tohto roku kalendárneho za 20% zľavou komerčnej ceny. Ale prečo ju nemáme? Teraz sa nebudem tomu vyjadrovať. Prídite na to stretnutie a ja vám všetko vydokladujem, ku všetkému tu dôkazy, ku všetkému je možnosť odprezentovať všetko, čo sa tu vykonalo. Ďakujem za pozornosť. Takže ja za komisiu verejného poriadku o požiarnej ochrane, pokiaľ sa nám ten materiál dostane na prerokovanie, tak určite sa s tým budeme zaoberať. Doteraz sa tak nestalo, takže z nejakého dôvodu asi ešte nebol predložený obci. A pokiaľ to bude v našich intenciách, tak to vyriešime určite, pokiaľ nebude, že to bude vec stresná, ako hovoríte, tak to bude určite postúpené na kompetentné miesta polície, ktoré sa s tým budú ďalej zaoberať. Dobre? Je krásne tá svinia, ktorá to sem prišla okladnú. My hlavne ďakujeme, pán Blažek, že sa nebojíte, lebo to je určite pilotný zastrašovaný a všetky týchto veci. A určite urobíme všetko preto, aby sa toto tu nedialo, lebo to už je naozaj cestia. A neviem, či to nerobí toto forma, že to vlastne za sobí chyba, pretože akákoľvek, na akúkoľvek našu reakciu prišla protireakcia dotyčného pána, ale takým dehonestujúcim spôsobom, osočovaním a invektívami, tak ako ja si neviem dosť dobre predstaviť, že čo z toho vyjde dobre. My si plníme svoju povinnosť. Keď sme mali to stretnutie s občanmi, na ktoré teda niektorí z vás prišli, aj sa prišli porozprávať, mali otázky, zaujímali sa, tak takisto obiehalo okolo nás niekoľkokrát auto, ktoré nás natáčalo, filmovalo a práve za týmto účelom tí ľudia chodia, aby mohli robiť zlobu, aby mohli robiť proste všetky možné veci len preto, aby sme sa neposúvali ďalej.
Zakrie tieto ostatné veci. Toto je ložová taktika. Odjakživa. Podraziť nohy a robiť zlé. Túto máme. Ja by som ešte na záver, máme dosť vecí, ktoré by bolo treba riešiť. Do 6. mesiaca my máme stále vyriešený kuchynský odpad. Neviem, či to už niekto pozeral, máme mať podklady k výberovému konaniu na nového dávateľa, tak tiež som ešte nič nevidel. Ja aj to ja pokračujem, to mám takú odpadu napísané. Že je tu strašne veľa problémov a hrozia nám to pokuty. To, čo sme dneska mali tu od prokurátora na to väzenko o referende, keď si otvoríte zákon, je tam ďalšie základné, ktoré by sme mali mať, to sú názvy ulic a tak ďalej. To je hneď nad tým referendom, to takisto nám za chvíľu príde prípis, nemáme to urobené. A novelizácia bola už veľmi dávno a dopočul som sa, že už sa to aj riešilo, ale to je ťažkosť riešenia, to bolo ponechané tak. A koľko, iba taká otázka, koľko by sme mali mať VZN a koľko ich máme? Podľa zákona, ktorý mám tu a každý si môže pozrieť na internete, mali by sme mať 42, čo je tu uvedených, plus tie 12 obec, ulic a referendum. A keď to tak spočítam, tie odpady, tie novely, všetko sa dá zrátať, nech máme 15, zvyšok nám chýba. Nemáme nič z toho. Je pravda, že možno taxislužbu a také veci nemusíme upravovať, vypustíme nejakých 5, no ale takých 25 môžeme robiť. To už keby si dal niekto záväzok, každý rok také 3 alebo 2 len, tak za tú dobu už to mohlo byť urobené. Ale treba riešiť tie odpady aj kuchynský odpad. Ja som dostal zo ZMOSu aj taký dotazník, som sa k tomu vyjadroval, kde tu máme čo, ako môžeme likvidovať a keď sa im to dostane, tak máme tu určite kontrolu, lebo všetko bolo negatívne, nestihneme, neurobí sa. A stále na úrade ja pociťujem tak, že to bolo postavené na jednom človeku, ktorý keď odíde, všetko stojí, nikto nemá informácie, všetko sa ťažko získava, čiže je tam problém. Takisto bol s počítačom, takisto bol so všetkým. Teraz to pani zástupkyňa rieši, ale je to moc pomalé a málo efektívne, lebo má ešte svoje zamestnanie, nikto s tým nerátal sa môže. Máte nejaké informácie o tom verejnom obstarávaní, či tam niekto pripravuje tie podklady alebo niečo? Zase čakujem.
je to verejné obstarávanie na odpady musí byť úplne vyšperkované. Ja tu mám pár nejakých bodov pripravených, obvolala som si všetky firmy, ktoré sú tu na okolo, budú k dispozícii, ale ja chcem vidieť zase aktivitu, ja tu sa mám vyvedúť. To je ten problém, že tu zase išlo mimo poslancov a nejakého verejného pripomienkovania a boli zadané nejaké podklady na verejné obstarávanie a nikto o ničom nevie, aké sú, čo tam bolo zahrnuté, čoho sa to bude týkať. Na minulom zastupiteľstve som navrhla prijať uznesenie, aby obecné zastupiteľstvo bolo o tomto informované. Nie, že to sa nemusí, tak sa neprijalo, ani som ho neprečítala, ani sa nič nedialo. To tak je stále zo všetkým. A kompostéry to úplne jednoducho osloví tie ministerstva, kde sa to dá, čo sa to dá, osloví tie obce, odkiaľ to máte, čo ste pre to urobili, ako ja to nerozumiem. Stále sa nieči tu problém. Nič sa nerieši. A teraz, pani starostka, napájete, tebe nedá žiadne informácie, my ti pokladáme otázky, ty nám to samozrejme nevieš odpovedať, aj keď si to všetko napíše, aj tak ideálne stále. Čiže, kam sme sa zase posunuli? Nikde. Ale ty sa to nemôžeš samozrejme. Toho je platenie štatúta tejto obce. Chcete sa asi ako viete, ja keď chcem prídeme do druhej, snažím sa, čo môžem. Jasné, to si pomenula nič, ide o to, že ona ťa má proaktívne informovať. Pani starostka je na PNT, je si vedomá, že ju zastupuješ, tak si atakovaná otázkami. Ona je povinná ti všetko zodpovedať. Ja viem, že teraz ako si na tom takto jak si, ale vidíš, možno to bolo zase zále. A ešte niekto nejakú pripomienku? Ak nie, tak ďakujem poslancom aj vám za účasť, za podnety a želám pekný večer. Ďakujem.